Počúvate rádio Infovojna. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ránko, aj 10. decembra 2020 je pre vás pripravené dopoludne na Infovojne zo štúdia. Juhu vás zdraví, Adrián. No a začneme ako inak agentúrkami, nech sme v obraze, čo sa bude dnes diať. Tak diať sa bude napríklad, že prezidentka o 13. hodine vymenuje generálneho prokurátora, stretne sa aj s ombudsmankou a s ľuďmi, ktorí prepadli sitom štátnej pomoci, ale že ich je. No, ale čo sa dialo včera? Od 21. decembra bude platiť lockdown, obchody zostanú zatvorené s výnimkou nevyhnutných, vychádzanie však neobmedzia. Už od 11. decembra musia prevádzky zatvoriť terasy, jedlo so sebou je možné, od 14. decembra bude možné ísť do hotelov či na lyžovačku, ale len s testom nie starším ako 72 hodín. No a Igor Matovič teda predstúpil včera pred ľudí a tvrdí, že prehral boj s prezidentkou o použitie plošného testovania ako alternatívy k lockdownu. Priznávam prehru, vyhlásil Igor Matovič. A samozrejme, za všetko môže niekto iný. Možno sa patrí niekedy priznať aj prehru. A ja teda dnes touto chvíľou priznávam prehru najmä s pani prezidentkou, ktorá aj posledný deň pred plošným testovaním vyzývala na dobrovoľnosť, robila všetko v podstate preto, aby to plošné testovanie neprebehlo. Napriek tomu ozbrojené síly ho zorganizovali a myslím, že ho zorganizovali na jednotku aj spolu s tými miliónmi ľudí, ktorí sa zúčastnili. Následne vyzývala na to, aby keď už bude nejaké plošné pretestovanie, aby bolo dobrovoľné a tým pádom, áno, de facto vyriekla ortiel nad plošným testovaním, lebo dobrovoľné vieme, že nefunguje. To sme skúšali v tom treťom kole. Prišlo len 15% obyvateľov. A ja som napriek tomu bojoval. Chcel som, aby plošné testovanie bolo. Preto aj ústredný krízový štáb rozhodol, že počas decembra budú tri kola plošného testovania. Ministerstvo hospodárstva bolo zaviazané nakúpiť testy. A viete, ako to dopadlo. Tuším, mu aj slza skoro vybehla. Rátal som, že k tomu príde, ale neprišlo. Matelko okrem iného tvrdila, že Sulík na krízovom štábe nebol, ale vraj zástupcovia SAS tam boli a hlasovali za opatrenia. Nuž, za všetko môže samozrejme niekto iný, nie Richard Sulík, teda nie Igor Matovič a jeho suita, ale vždy niekto iný. Tentokrát to je prezidentka Sulík a vlastne vy všetci, ktorí ste nezodpovední. Ale Rišo Sulík bude reagovať na výroky Igora Matoviča, stane sa tak po tlačovej besede o 10, na ktorej predstaví druhé kilečko pre podnikateľov. Jeho poradkyňa Jana Kišová už vyhlásila, že premiér nehovoril pravdu o dianí na krízovom štábe. Oho, aké prekvapujúce. Igor, že by klamal. Veď vám povedal, že vás plošne pretestuje a Vianoce budú free. No a vidíte, máte lockdown. Matovič samozrejme ešte ďalšiu vec sľúbil. Ale čo Matovič sľúbi, to ti naozaj nikto nedá. Že ešte do Vianoc zverejnia nový semafor pre Slovensko. Covid-automat, kde budú nadefinované aj kritéria na ukončenie lockdownu. No a v januári by sa žiaci druhého stupňa a stredoškoláci mali vrátiť do škôl bez pretestovania. Testami prejdú len zamestnanci, potvrdil to minister zdravotníctva Marek Krajčí. Otvárať sa však budú po 10. januári podľa konkrétnej epidemickej situácie v okrese. Reštaurácie si to dnes odniesli ako prvé, reaguje iniciatíva Zachráňme gastro na ohlásené opatrenia proti koronavírusu. V obchodných centrách, kostoloch a hypermarketoch sa ľudia ešte budú 12 dní tlačiť, kým reštaurácie končia. Nuž, ale tak Mikas vám to vysvetlil jednoznačne, že zatvorenie teraz je podľa Mikasa reakcia na to, že niektoré reštaurácie nedodržiavali opatrenia o tom, ako majú terasy vyzerať. Reštaurácie budú môcť robiť len donášku, alebo si ľudia budú môcť vziať jedlo so sebou cez okienko. A toto o tomto je trest. Ste nás neposlúchli, lebo nemáte čo do huby, nemáte ako vyplatiť zamestnancov, tak vás vytrestám a zavriem vás. A Mikas vám to potvrdil. No ale medzi tým, pod rúškou koróny a núdzového stavu, samozrejme sa robia iné veci. Vicepremiér Štefan Holý, mimochodom nominant Sme rodina, predložil do pripomienkového konania novelu zákona o verejnom obstarávaní, ktorá by oslabila postavenie úradu verejného kontroly alebo úradu verejného obstarávania.
Holý tvrdí, že chce zrýchliť verejné obstarávanie. Účinnosť navrhuje od augusta 2021. Nuž, ryža čistá a bez toho, že by mal na to niekto dosah alebo kontrolu. A úrad pre verejné obstarávanie nebude mať žiadne kompetencie, takže sa chystá taký klondajk, že dovidenia, do počutia. Áno, v núdzovom stave sa dá, ale čo potom však? Štefan Holý dal do pripomienkového konania návrh zmien vo verejnom obstarávaní 2 mesiace po tom, čo s Igorom Matovičom ohlásili revolúciu. Napríklad s predsedom úradu pre verejné obstarávanie Miroslavom Hlivákom či s tretím sektorom o zmenách nekomunikoval. Skončí núdzový stav? Bude ryža, ale po inak nastavená. Toto je to slušné, čisté, transparentné vládnutie, aké vám sľubovali. Bývalá šéfka reportérov Katarína Začková a redaktorka Lídia Kokavcová odchádzajú z RTVS. Áno, dobre tušíte, obe stáli za reportážou Lacnej šperky, ktorá sa týkala vedeckých prác viacerých odborníkov vrátane bývalej ministerky zdravotníctva Andrej Kálovskej. Poukážeš na pochybenia? Poukážeš na podvody a musíš odísť z práce. Čo vám to pripomína? No, poďme aj do zahraničia. Držte si klobúky, ideme z kopca. Svetová zdravotnícka organizácia zaradila do zoznamu 10 najsmrteľnejších chorôb cukrovku či demenciu. Úmrtia na cukrovku sa za 10 ročie zvýšili o 70%. V lani zomrelo na cukrovku celosvetovo 1,5 milióna ľudí. Robí s tým niekto niečo? Robí sa panika? Robia sa opatrenia? Nie. Cukrovkári, to je niečo iné. Za rok 2020 môže do zoznamu pribudnúť aj koronavírus. Takže koronavírus tam ešte stále nie je. A zdá sa, že ani nebude. Rakúski vládni politici vyzývajú občanov, aby sa zúčastnili hromadného testovania. To je tá atomová zbraň, ktorom nám závidí celý svet a celý svet podľa Igora Matoviča od nás okukáva. Záujem je o mnoho menší, než čakali. Napríklad vo Viedni s takmer 2 miliónmi obyvateľov sa od piatka do včerajšieho popoludnia nechalo otestovať z 2 miliónov. Tipnite si? Áno, až 114 tisíc ľudí. 3 testovacie centrá pritom zvládnu až 150 tisíc ľudí denne. Aj v Českej republike sa bojuje s covidom a poslanci rozhodli o predĺžení núdzového stavu do 23. Čakali by ste januára? Nie, do 23. decembra. Vláda pôvodne žiadala o predĺženie na ďalších 30 dní do 11. januára, ale tento návrh dolná komora po takmer 6-hodinovej diskusii zamietla. Aj kyberútoky sa dejú a dokonca proti Európskej agentúre pre lieky. Hackeri sa dostali k dokumentom o vakcíne od Pfizeru. Agentúra má o niekoľko týždňov rozhodnúť, či udelí osobitné schválenie 2 vakcínám proti koronavírusu. A možno tí hackeri, keď nájdu niečo o tých vakcínach, tak sa aj dozvieme, čo tam je, aby sme vedeli, aby sme náhodou nemali nejaké podivné alergické reakcie, lebo oni sa neveľmi radi delia o to, čo do toho koktejlu namiešajú. Americké úrady preverujú dane Huntera Bidena. Beriem túto vec veľmi vážne, ale verím, že profesionálna a objektívna kontrola dokáže, že som k svojim daňovým záležitostiam pristupoval náležite a v súlade s právom, uviedol syn nastávajúceho amerického prezidenta. No a keď sme spomínali vakcíny, povedzme si niečo o tej ruskej. A ja mám také podozrenie, že tá Ruska fungovať nebude, lebo v Rusku vyzývajú ľudí, aby abstinovali pred a po podaní vakcíny Sputnik. Užívať alkohol by nemali najmenej 2 týždne pred prvým zaočkovaním a následne by nemali piť ďalších 42 dní. Alkohol podľa úradov nepriaznivo vplýva na schopnosť si vybudovať imunitu. Tak mám také podozrenie, ja viem, že to je taká škatulka, ale mám také podozrenie, že to fungovať nebude. Predpoveď počasia. Tak, ako to vyzerá na Slovensku v tejto chvíli podľa mapky. No všade zrážky, takmer teda. Niekde aj neprší alebo nesneží, ale napríklad sneží. A keď sa na to lepšie pozriem, tak na severe žili na letisko sneženie 3 desatiny nad nulou, minus 3 stupne Liesek. A sneženie samozrejme sneží aj na Chopku, tam je minus 4, no ale inde dáš napríklad na východe 3 stupne Košice, 0,5 stupňa nad nulou Prešov, len 2 desatinky nad nulou Tisinec a s dažďom, bez dažďa na východe Kamenica nad Cirochou 0,5 stupňa plus a 2,5 stupňa nad nulou Trebišove. Sneženie ešte, v Telgárte sneží a desatinka nad nulou, ale mrzne, minus 0,3 v Poprade a pod mrakom. Dážď aj v Lučenci 4,5 stupňa, takisto na Sliači pri 4 stupňoch, ale aj v Dudinciach tam je 5, takisto v Hurbanove. Dážď aj v Nitre 5,5, 3,5 stupňa Piešťany s dažďom. Dážď zo snehom obec kuchyňa,
a 3 desatinky nad nulou a 3 stupne plus Bratislava. Ako bude vyzerať počasie dnes, tak to si povieme práve v tejto chvíli. Prevažne zamračené a na mnohých miestach dážď, od stredných polôch, spočiatku ojedinele aj v nižších, sneženie, v dopoludnejších hodinách ojedinele tvorba poľadovice, ešte stále platí výstraha pre stredné a východné Slovensko. Najvyššia denná teplota 1 až 6 stupňov, na krajnom juhovýchode aj teplejšie, teplota na horách vo výške 1500 metrov minus 3, slabý bude púkať, na juhozápade aj juhu Banskobystrického kraja dopoludňa východný vietor, ale len fakt taký propagačný, že do 20 km za hodinu. Dobre, nie? Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno vám všetkým. Hlásime sa vám obaja zo štúdia Juh, teda ja aj Norbert Lichtner tentokrát. Dobré ráno. Dobré ráno. Tebe, poslucháčom, divákom, všetkých. Všetkých. No. Človek sem príde na kontrolu do tohto štúdia Juh. Čiže na kontrolu. A už sa tu obcuje. Čo? Obec. No však obec, ty, ale ty máš... Trikrát, veď áno, to je skoro to hranite s obcovaním toto. Ty si mal problém, že ty máš v kuchyni 21 a nie plus 3, tak kvôli tebe, že v obci, nie v tvojej kuchyni, ale v obci kuchyňa. Dobre. Ja vlastne nepotrebujem ani okuliare dneska však. A nie, lebo teraz na mňa vidíš priamo, vieš. Ale nemusím ťukať a toto. Nemusím nič vidieť. No... Pozeral si tú tlačovku včera s Igorom? Nie, pozeral som, bo som bol som na úkone. Ty si bol na úkone? A ja som sa aj čudoval, že čo tu robíš? Že teraz máme veľa hostia, to zostane čas, potom porozprávam po 11. Takže ťa je to smutné, no, ako to, čo sa deje, ale tak čo už. Takže ťa nezatkli, keď tu sedíš, super. Čo? Mreže medzi vyšetrovateľmi dvomi a mnou a môjim advokátom. Čiže nezatkli, sa ma báli. Ma nevpustili. Tam zostaňte, sem neprídete. Tak ale nebolo to, pretože nebezpečne vyzeráš. Vyzeral som nebezpečne. Ale nebolo to. Nemal som zakrytú papulu. A veď porozprávame, potom povieme, že čo sa nám, bohužiaľ, čo už. Aj také sa stáva. Včera Matelko teda prišiel s tým, že bude lockdown, lebo sme ho všetci neposlúchali. Som počul, ale že oni, že za to môže húfniť sa s tým oným. Však samozrejme, veď pani prezidentka za to môže, kto iný. Lebo ale ja som vám to vravel, že bude lockdown bez ohľadu na to, či budú testy alebo nebudú testy, pretože tie testy sú nespoľahlivé a je to úplne k ničomu. Ja viem, 3 milióny ľudí si tam svoje užilo dobrovoľne. Bolo to dobrovoľné, nie, že nebolo. A ja som rád, že lockdown bude, lebo ak budú chcieť znížiť mobilitu ľudí. Lebo tu nie ide o to, ja som to už x-krát povedal, a môžeš byť 1000-krát lekárom a môžeš mať 2000 titulov. Pokiaľ nebude premorené celé Slovensko a celý svet, tak dovtedy sa tu budú s týmto hrajkať. Je pravda, že tým lockdownom oni spomalia, hej, to šírenie, ale to šírenie bude pokoj, až keď všetkých sa to nejakým spôsobom dotkne. Musíme sa s tým naučiť žiť. Nedá sa to vymietiť, žiadna atomová bomba, nič také neexistuje. Nie, hotovo, koniec, bodka. A on... Lockdown je samozrejme spôsob, aby sa to nešírilo, teda aby sa to spomalilo, to šírenie, alebo šíriť sa to bude tak, či tak. On tam niečo tam tliapal o tom, že išla krivka dole. Ja som každý deň pozeral to, furt bolo 2000, aspoň na Tasri, furt 1900, 2000. A furt to bolo rovnaké. Čo? No, ale Igor má predstavu, alebo respektíve si myslí, že to nebolo, že to pomohlo, lebo keby nebolo plošné, tak je 5-6 tisíc. Vieš? Počul som niečo, že o 1500 mŕtvych včera tliapala takéto... Vieš, keby nebolo testovanie, 1500 mŕtvych. Keby dávame údaje, že naozaj, aby ľudia vedeli, o čo ide, že máme síce pozitívne testovaných, čo ja viem, príklad poviem 2000, z toho bezpríznakových je... 1999. Alebo 1500, hej? Koľko má ľahký priebeh?
keby takto informujeme ľudí, tak si myslím, že to je úplne v pohode. Lebo ten PCR test, za to sme hovorili x razy, to má tú širokú takú škálu, kde ťa zachytiť. Teba môže zachytiť tuto, keď už si išiel okolo neho, ale nikdy sa ti to neprejaví, ani roznášať to nebudeš, pretože máš dobrú čo? Imunitu. A tvoje telo si s tým vie poradiť. Tak ako s chrípkou a s ostatnými koronavírusami, norovírus, všetkými vírusami, ktoré idú okolo teba, pretože sú ich milióny, miliardy. Každý boží deň na teba niečo útočí. No ale keď to budeme takto testovať, tak potom budú všetci zázračne pozitívne testovaní. Ale už nikto nepovie, že 80% ľudí sú bez príznakoví. Čiže išli len okolo koronavírusu. Tak ako išli okolo chrípky, tak ako idú každý rok teda okolo chrípky alebo okolo ďalších x vecí. Matelko, ja som to povedal ešte v marci, že je klamár a klame v kuse. A ja, to sa nedá komentovať, lebo to sa teraz, ako tu sme naozaj teraz na úrovni nejakých 5-ročných detí. Hej, táto argumentácia, že prezidentka za to nemá. A on nevyhral boj s prezidentkou. On furt bojuje, tento Matovič. Koko s modrou knižkou bojuje. Rozumieš? Tak, keby som nemal ruky, aby som povedal, že furt miešam karty, vieš. Toto je... Ono je ťažké toto komentovať, keď sme sa dostali do takej absurdnej úrovni, kde proste už kravina sa stáva nejakou virtuálnou realitou, v ktorou žijeme. A pred rokom, keby niekto také niečo ti povedal, mu dáš po papuli a pošleš do kúta. Dnes o tom ešte aj odborníci diskutujú. Rozumieš? O tých lžiach. O tých somarinách, ktoré on vymýšľa. A neviem, dokedy to bude trvať. No asi, kým o to ľudia dovolia. Ale samozrejme, lockdown je preto, lebo Čaputová, lebo Ryško. A ja som zvedavý, že či Mikas vie o tom, či si je toho vedomý, že pôjde sedieť do basy. Aký Matovič možno skončí niekde v nejakom sanatóriu, ale Mikas pôjde do basy. A nie len on, ale aj ďalší. Jasne, ale či si to ten Mikas uvedomuje. Ja si myslím, že buď ho vydierajú, alebo si je tak silný v kramfelkoch istý, jak boli Lučanský s týmto, s Gašparom a s ostatnou bandou, ktorá si robila tiež zo zákona. A tiež si mysleli, že na nich nikto nesiahne a pozri, kde sú teraz. No, otázne je, že, lebo treba povedať, že jedno je, keď si obvinený asi vo väzbe a druhé je, keď si právoplatne odsúdený. Ale toto čaká aj Mikasa, toto čaká aj Hegera, toto čaká aj ďalších v tejto vláde. Krajčího a Kukulienku určite. Kukulienka s Kovaříkom, nech si chystajú tam, oni nech povedia tým dvom, nech im tam držia fleka niekde v base, lebo nútili policajtov páchať trestnú činnosť. Títo dvaja. A ešte stále nútia, ale zase je kopec normálnych policajtov. A ja som včera bol toho svedkom, že akým spôsobom sú tí policajti vystrašení. Hej. Bolo to nechutné, bolo to choré, bolo to absurdné. Hej. A proste takáto je situácia. Ja tu mám jeden zvuk, lebo si sa hovoril, že atomová bomba nefungovala, lebo však tie čísla sú aké. A jeden z novinárov sa to na tej tlačovke Igora Matoviča opýtal. Videli, že na to išli inak, nebola tam žiadne plošné testovanie, ale napríklad Rakúsko 6. decembra ukončilo trojtýždňový lockdown a tie čísla ukazujú, že to malo jasný zmysel. Teraz otvárajú lyžiarske strediska a uvoľňujú opatrenia. Či nám to neukazuje, že napriek tej enormnej námahe, ktorá aj ľudia, zdravotníci a financie sa vynaložili na to testovanie, tak teraz sme napokon v situácii ako najhorší v regióne a musíme prijímať tieto opatrenia. Ja si o vás nemyslím nič zle. Ja si myslím, že vy ste mimoriadne inteligentní a teraz sa zahrávate s tou inteligenciou a vy veľmi dobre viete, že to testovanie malo obrovský význam. Ale to, čo ste povedali, vy mi pripomenulo niečo, čo Richard Sulík hovorí opakovane. Na čo budeme znižovať krivku, keď ona vyrastie znova? To ste povedali vy len v ružovom. Ale to je taká hlúposť. To je, ako keby si povieme, že na čo si budeme umývať ruky, keď sa mi zašpinia znova? Na čo budem používať toaletný papier, keď ho na budúce budem zase? To je, akože, to je tak hlúpy argument, prepáčte. Jasné, že keď sme 20...
Aj zamrzol počítač, chudák. Je to hlúpe. Toto je veľmi ťažké komentovať bez toho, že si musíš dať 3,5 deci. Nepijem, nedokážem sa už absolútne na toto ani. To je, o čom sa tu bavíme? Koľko? Ale to nie je len on. Napríklad taká epidemiologička Alexandra Bražinová tvrdí, že je pravdepodobné, že budú situácie, keď sa bude treba preukázať, že som zaočkovaná, alebo že som za ostatných 6 mesiacov ochorenie prekonala. Rúška sa budú nosiť ešte veľmi dlho. Toto sú tí odborníci, zrejme tí, ktorých počúva Igor Matovič. Oni nezavčeličkovali náhodou nejaký zdravotnícky personál v Austrálii s mňamkou od Pfizeru a dvaja skoro zomreli. Dostali také alergické reakcie. No veď, lebo tie... Áno, lebo však... Jo, pozdravujem všetkých zdravotníkov. Čo máme informáciu, že 1% sa dá zaočkovať na Slovensku? No, to, čo mám informáciu, tak zdravotníci povedali, že 1% sa chce dať zaočkovať. Asi vedia prečo. Ale aj ministerstvo... Ale to je dobre, to percento nech sa nechá. No, ministerstvo zdravotníctva sa vyjadrilo, keď už sme boli pri tých alergických reakciách, k preventívnemu varovaniu pred vakcínou proti COVID-19 v súvislosti s alergikmi. Nie je to nič prekvapivé ani vážne. Podľa britských úradov je to správa o tom, že monitorovací systém funguje. V Británii preverujú dva možné prípady vážnejších vedľajších účinkov a hovorí sa o tom, že teda tie alergie... Počkaj, keď mám alergiu, nemusím sa očkovať. Ja mám absolútnu alergiu na totalitu, na Matoviča, na kukulienku a na taký... Ja mám plno alergií, ja by som nemal byť očkovaný. Ale vieš, tebe chcú dať pichnúť vakcínu do teba? Nechcú, mne nie, ver mi, že nechcú. Oni chcú, ale oni by aj chceli, lenže ani oni sami nevedia, čo to môže urobiť, lebo väčšina z tých vakcín, ani nevieme, aké majú zloženie a čo to môže v tebe vyvolať. A priznáva to aj odborník, veď si ho vypočuj. Ja ti to pustím. Keď ľuďmi sa šíria pochybnosti, je možné už teraz s istotou povedať, že vakcína neublíži? Môžu sa časom objaviť nežiaduce účinky? Štefán Korec, imunológ, onkológ. Tam som mieril. Ten najväčší strašiak je, nenaočkujú mi touto vakcínou ochorenie covidu? Nie, celkom iste nie. My nepodávame vírus, podávame len informáciu na vytvorenie jedného proteínu, jednej čiastky vírusu. A v tom je ten úžasný progres modernej genetiky a modernej molekulárnej biológie, že identifikovali tú informáciu a podávame ich jedincom. Na druhej strane, neskoré účinky vakcinácie ešte nevieme popísať, pretože ešte je krátka doba a počkáme si rok, dva, či sa aj opozdené účinky ukážu, ale dnes už môžem zodpovedne prehlásiť, že riziko naočkovania COVID-19 tam nie je. Nie je. Dobre, ja teraz urobím verejné prehlásenie. Sľub. No povedz nám niečo. Ak sa dá náhodnou vakcínou od kohokoľvek zaočkovať Matovič verejne, tak ja teraz sľubujem verejne, že urobím všetko preto, aby sme zaočkovali aj tie dve jeho céry. Nie, a vidíš, ani sami nevedia, čo to obsahuje. Lebo tie firmy, ako niečo vymieš, ty sa nebudeš chváliť tým, že čo tam je. Ale že to môže spôsobiť vážne komplikácie pre ľudí. Desiatky rokov sa testujú vakcíny. Kým to ide von, je to 5 a viacej rokov. Nejaký koktail mne niekto chce pichnúť po 6 mesiacoch alebo po 8 mesiacoch vývinu. Tie hnusné švajčiarske úrady zastavili povolenie pre vakcíny. Pfizer. No lebo nevedia, čo tam je. BioNTech, AstraZeneca a Moderna. Nemajú k tomu informácie. Nevedia, čo budú píchať svojim občanom rovno do kábla. Teda do svalu, pardon. Dobre, to je však, ale ja si myslím, že nech sa dajú ľudia zaočkovať, keď chcú. Keď chcú, nech sa dajú. Ja nebudem tu bojovať proti. Proti hlúposti. Ja som to skúšal pár rokov a zistil som, že absolútne nemám šancu. To som už na tom, jak Matelko so mnou z úfnicou. Ani nemám šancu ten boj vyhrať.
Hosti budeme mať dnes. Už o malú chvíľku to bude pani doktorka Krajníková a budeme sa rozprávať o tých reštauráciách. Ktoré má nejakých klientov, ktorí... Hej. Áno, ja som sa bavil. Sme si písali s pánom doktorom Weissom. Ten sa ohradil voči reportážom televízie Markíza, ako ich zhadzovali. Tak mám prísľub, že budúci týždeň sa tiež k tomu vyjadriť, pretože práve tá právna analýza, na základe ktorej otvorili tieto reštaurácie, od kancelárie pána Weissa. No a keďže sa nám tu mení ústava, Mírnix, Dírnix, počúvame také vyjadrenia, že laici dvíhajú obočie, odborníci niektorí dokonca to chvália, tak sme prizvali do štúdia Juch telefonicky pána Drgonca, pána docenta Drgonca, jedného z najlepších, ak nie najlepšieho, ale asi aj podľa jeho slov najlepšieho odborníka na Ústavu Slovenskej. Podľa jeho slov? Áno. On povedal, že poznám troch, ale ja som si najlepší. Ale nikto nie je lepší ako ja. Kokos má Ficovo-Matovičovsko-Lichterovský syndrom. No dobre. Zahráme si, o malú chvíľu sme späť, no a samozrejme... Vy môžete reagovať na vysielanie prostredníctvom mailovej adresy rano@infovojna.sk a v závere aj telefónna linka 0950 66 11 16. Jednu vánočnú som pridal. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko všetkým. Aha, dvaja sme tu v štúdiu. Dobré ráno. Dobré ráno. Čo ideme mať teraz? Pani Krajníkovú. Pani Krajníkovú. Pani Krajníkovú, mali by sme ju mať na linke. Haló? Áno, dobrý deň. Dobré ráno. A budeme sa baviť asi o tých reštauráciách, ktoré natrus otvorili a teraz ich pán Mikas potrestal a povedal, že a to kvôli tomu, že ste neposlúchali, tak preto vás teraz zavrieme. Tak aká je situácia, pani doktorka, s reštauráciami, ktoré sa vzopreli a otvorili? Samozrejme aj s fitness centrami. Skôr by som to asi tak pomenovala a nazvala, že tie reštaurácie a fitnesska neotvorili natrus. Ale na trus boli pozatvárané tie fitnesské reštaurácie, pretože to robí vláda na trus občanom a nie naopak. A potom sa vlastne tie občania a spoločnosti bránia. Ono. Každá akcia má svoju reakciu. Takže sa netreba čudovať, ak štát spustí absolútne negatívnu, škodlivú reakciu voči vlastnému štátu. Takže ten štát, aby vôbec fungoval, sa potom bráni. Ja by som chcela úplne na začiatku tak dať do pozornosti môj každodenný vstup do dňa, ktorý spočíva v tom, že mám telefonáty o tom, ako kde koho odmietli ošetriť. Teraz minútku predtým, než ste ma dali do éteru, volal mi pán, bol v zdravotnom stredisku v obci Torisa u pani doktorky Tomáškovej. Odmietli mu pichnúť injekciu, pretože nemal rúško na tvári. Má zablokované nejaké medzistavce a odmietli mu pichnúť, opakujem ešte raz, injekciu na ošetrenie pri bolestiach, lebo nemal rúško na tvári. Alebo odmietnú ošetriť človeka, lebo nemá rúško správne na tvári. Včera ráno to bolo zobudenie s tým, prvý telefonát s tým, že zúfalá babička volala, že dcera nakoniec ostala v nemocnici s maličkou jej vnučkou, ktoré obidve donútili sa dať testovať, kde jej dcera prišla s vnúčkou v 40-kách teplote, malička mala 40-ky teploty, odmietli ich prijať do nemocnice bez toho, aby boli testované. Takže skutočne boli donútené podstúpiť test, kde, keď mi to vyprávala tá stará matka, ako malá plakala, keď jej tú palicu zasunuli do toho nožteka malého a ešte sestrička s takou ironickou poznámkou, že tak dúfajme, že to bude dobre, že to dobre vyjde, že asi nebude treba ešte raz ten test opakovať. Viete, ja vám zastáva rozum pri tejto, to sú skutočne jedna ťažká dystopia, jedné ťažké despotické úkony jedných občanov voči druhým občanom. A jeden zdravý rozum sa nestačí diviť, odkiaľ sa tá zloba, to násilie berie v tých ľuďoch, s ktorými sme tu žili doteraz roky, desiatky rokov. Zrazu vy vidíte, že ten človek sa správa absolútne iracionálne len preto, lebo niekto mu niečo povie, vyhlási v televízore, zastraší ho. Jednoducho tu ľudia strácajú zdravý rozum a nejakú ľudskú empatiu. Takže takto začína vlastne každý môj pracovný deň. Príbehmi, z ktorých by určite aj silnejšie povahy plakali, pretože to nie je možné, aby sa ľudia dopúšťali navzájom týchto normálne brutálnych záležitostí. A mne to začína skutočne pripomínať doktora Mengeleho, čo sa deje.
odmietajú sa ľudia ošetrovať, lebo nemajú rúšku. Odmietajú sa ľudia ošetrovať, lebo nemajú urobený test. Nie je to však iba, nedieje sa to však iba u nás. Ja mám dokonca telefonát minulý týždeň a teraz to aj riešim od jedného Slováka, ktorý žije vo Francúzsku, kde je to onkologický pacient, kde má ísť 15. na operáciu, na jeden zákrok ako onkologický pacient. A minulý týždeň mu bolo odmietnuté predoperačné anesteziologické vyšetrenie preto, lebo nemal nasadené rúško. Takže deje sa to aj vo Francúzsku, deje sa to plošne v celej Európe. Neviem teda ako ďalej v svete, ale v Európe je to úplne podľa jedného scénara. Včera som mala vysielanie aj na českom vysielači, kde je teda v Čechách rovnaká situácia. Sme sa s kolegami tiež zhodli, že je to deto a ide to vrem cez kopírák. A preto je treba, aby sa spojili ľudia v tom, ako káže zdravý rozum a ako kážu zákony. Pretože to, o čom budem rozprávať dneska, je o zákonoch. To, čo sa deje zo strany vlády, o zákonoch nie je. Takže ak chceme dodržiavať zákony, dodržiavajme ich tak, ako budem o tom rozprávať. Tu by som začala vyjadrením Mikasa. Mne je skutočne pri týchto ľuďoch až mi nejde vysloviť slovo pána alebo slovo doktora. Viem, že títo ľudia majú to akademické vzdelanie, avšak tak, ako mi nejde u Mengeleho povedať, že je to doktor, tak mi nejde u týchto ľudí použiť ich akademický titul, takže nebudem ho používať. U týchto ľudí mi nejde použiť ani titul pán alebo pani, pretože nie sú hodní tohto oslovenia, pretože toto oslovenie v sebe nesie istý humánny náboj. A títo ľudia sú absolútne bez akékoľvek humanity. Takže, vyjadrenie Mikasa, ja som si ho postrehla včera, tuším, alebo nie predvčerom. Bolo to z nejakom vestibule vstupe, už teda neviem, či na ministerstvo alebo niekde. A urobila som si rozbor jeho slov, pretože ľudia sú, vezmem si vodu, ľudia sú zastrašovaní vyjadreniami týchto politikov a bez toho, aby nejak bližšie rozoberali teda to, čo vravia. Tak ja som si tú námahu dala a skutočne treba počúvať, čo oni hovoria. Na otázku novinárky, aké je stanovisko Mikasa ku otvoreným gastroprevádzkám a či budú nejaké exemplárne pokuty, kde tu by som ešte dala do pozornosti tú skutočne až zlobu vychádzajúcu z tej novinárky, ako dávala do popredia tie exemplárne pokuty. Akoby jej 5 minút slávy z nejakej senzácie o nejakých pokutách ju malo vyniesť do nejakej novinárskej výšky. Takže na jej otázku, či budú nejaké exemplárne pokuty, Mikas odpovedal, nie je to šťastné riešenie, teda odpovedal Mikas, nie je to šťastné riešenie, všetci si musíme uvedomiť, že tie čísla narastajú. A ja sa pýtam, respektíve konštatujem, áno, Mikas, čísla narastajú. Ale ja vám poviem, ako narastajú čísla. Od minulého týždňa, od stredy, mám asi 15 prípadov, ktoré mi volajú s jednou a tou istou vecou. Plačú tí ľudia. Pani doktorka, zomrel nám príbuzný. Mal problémy a väčšinou sa to týka starých ľudí s vážnymi problémami, obezných ľudí. Skutočne, keď tu si môžem dovoliť, dať do povedomia, starajte sa ľudia o svoje zdravie, riešte obezitu, riešte iné choroby, aby ste nemuseli byť odkázaní na tieto skutočne mengeleovské praktiky súčasnej vlády. Takže obezní ľudia, alkoholici. Tieto tri skupiny z mojich skúseností ako právnika, čo mi teda ale potvrdzujú aj lekári, sú najviac ohrozené skupiny pre COVID. Samozrejme aj srdciar je podobne, ale tieto tri skupiny absolútne. No a tak dotyčný s chorobou, napríklad s problémami pečenie, zožltol, musel nastúpiť do nemocnice okamžite. V nemocnici pri vstupe testovaný negatívny. Na štvrtý deň telefonické volanie príbuzným. Ešte aj dotyčný volal, že bol otestovaný ako pozitívny. Začal mať problémy s pľúcami, na ďalší deň nasadenie pľúcnej ventilácie. Na to oznám príbuzným, váš manžel zomrel. Ideme ďalej. Oznám
bude pochovaný, truhla nebude otvorená. Riešila som do polnoci s pohrebnou službou otvorenie truhly, pretože zákon pripúšťa otvorenie truhly. Je to znova iba vymysel. Je to znova iba nariadenie niekoho, možno v tej pohrebnej službe, kto si tiež potrebuje nejakú svoju dávku moci na niekom odskúšať a na niekom uplatniť. Takže klientka, viete si predstaviť to, že vy neviete, koho z príbuzných pochováte? Vy vôbec neviete, kto je v tej truhle. A tá pani po celý život nebude vedieť, komu bude chodiť paliť sviečku. Truhla jej manžela ostala zapečatená, nemohla do nej nahliadnúť. S pohrebnou službou absolútne nebola vôbec žiadna debata. Boli arrogantní v tom, že truhla ostala zapečatená a je to ďalej problém, ako sa k tomu postaví a čo urobiť. Na to, ten deň, teda v noci som riešila túto pohrebnú službu, ráno bol pohreb, samozrejme truhlu neodpečatili. Pani nebude vedieť, komu bude chodiť paliť sviečku. Ešte ani obed, kohut, či ráno nezakýkrychal, či ako sa to povie. Už mi volala pani z Rakúska, vracia sa na Slovensko. Zomral jej otecko, kardiak. Mal pán už svoj vek, ale išiel na riadne vyšetrenie do nemocnice. Išiel si ľahnuť do nemocnice. Pri vstupe do nemocnice negatívny. Na štvrtý deň pozitívny. Na ďalší deň pľúcna ventilácia. Na ďalší deň oznam o smrti. A takto vám zopakujem 15 prípadov. Až do prípadu, teda ďalších 12 prípadov, až do 15. prípadu včera. Predvčerom a včera sme s pánom znova rozprávali. Bratislava. Volal mi, pani doktorka, zabili mi matku. Hovorím, čo sa stalo. Umrela na COVID. A ona COVID nemala. Ona išla do nemocnice bez COVIDu. V nemocnici bola otestovaná, nemala COVID. Na štvrtý deň pozitívna na COVID. Pľúcna ventilácia, zomrela. Ostal mi doma otec, ktorý má problémy Alzheimera. Veľmi vážny stav, taký, že ma napadol železnou tyčou. Nemôžem u ňoho byť. Musí ostať zatvorený, musí ísť buď do Pinelovej nemocnice, alebo musí byť zatvorený doma, pretože ma skutočne vážne hrozuje na živote. Medzi tým sa začalo vybavovanie nemocnice, samozrejme. Covidových pacientov, tu sa akoby predpokladalo už u týchto ľudí, že sú covidoví. Covidového pacienta nepríjmú na také oddelenie, starého človeka nepríjmú do centra pre starých ľudí, pretože sa predpokladá, že má covidové ochorenie. A takto sa dostaneme do kruhu covidového ochorenia. Nebudem rozprávať o cirkuse, ktorý včera sa vyvinul. Nakoniec otca klienta do tej nemocnice prijali. Uvidíme, či sa zakoviduje, alebo sa nezakoviduje na štvrtý deň. Takže takto by som asi pánovi Mikasovi odkázala. Áno, pán Mikas. Ráno, Mikas. Čísla stúpajú. Ale tu ako si zvláštne čísla stúpajú umieraním ľudí, ktorí prídu do nemocnice a sú negatívni. Opakujem, od stredy mám 15 prípadov. A to som ja jediný právnik. Neviem, či na ďalších právnikov sa ľudia obracajú, ale ja mám od stredy 15 deto rovnakých prípadov na štvrtý deň je pozitívny. Takže ak na týchto číslach my budeme stavať pandémiu a ja mám skutočný dojem, že tu sa nielen čísla vyrábajú, no tu sa vyrábajú mŕtvoly. Pretože nie je možné, že vy prídete zdraví, čo sa týka covidu. Vy máte svoj problém, srdce, alebo tú obezitu, alebo tú pečeň od alkoholizmu. Ale vy sa zainfektujete v nemocnici. A potom vám ako na páse oznamujú, zomrel, príďte si ho, neviem čo, vybaviť papiery. Takže ak na základe týchto čísel a týchto štatistik zatvárame prevádzky, potom sa pýtam skutočne, či sme a na akom zákone teda vlastne fungujeme. Na akom zákone vydávame ďalšie a ďalšie, ako vy Mikas ďalej nazval, že treba, aby prevádzky si uvedomili, že porušujú. Teraz dobre počúvajte odpoveď Mikasa. Prevádzky si musia uvedomiť, že porušujú naše vyhlášky. Aké naše, Mikas? Kto ste vy? Aké vy máte vyhlášky? Ja poznám vyhlášky orgánu štátnej správy Slovenskej republiky.
ktoré tieto už veľmi dlho, aj s kolegom Vajsom, o ktorých prevádzkach sa budeme baviť, ktoré namietame. Aké vaše vyhlášky? To je aké vyjadrenie štátneho úradníka, že porušujete naše vyhlášky? Kto ste vy ľudia? Vy nie ste majiteľmi tohto štátu, že budete rozhodovať o číslach, že budete rozhodovať o zatvorení práce ľuďom. Počúvajte Mikas, počúvajte Matovič. My tu máme obchodný zákonník, ktorý hovorí o tom, čo je podnikanie. Ktorý hovorí o tom, že podnikateľ je povinný vytvárať zisk. Podnikanie je totiž to určené a stanovené zákonom Slovenskej republiky, nie vašimi vyhláškami na to, aby sa vytváral zisk. Nie, aby sa vytvárala strata. Strata do dňa, dokedy ste nastúpili do vlády Slovenskej republiky, do vašej vlády, ako nazývate, platilo, že ak niekto podnikal a nevytváral zisk, bol podozrivý z nekalého konania. Pretože nie je normálne, aby podnikateľ vytváral stratu a vytváral si náklady a sedel zatvorený doma a prijímal dávky alebo vôbec žiadne dávky od štátu. To je čo? To je aký zákon, Mikas? Podľa obchodného zákonníka je podnikateľ povinný vytvárať zisk. Takže prosím všetkých podnikateľov nastúpiť do práce, vytvárať zisk pre štát na základe týchto zákonov. Pretože tie peniaze idú do štátneho rozpočtu. A nie na to, aby sa to je už zase iná otázka, ktorú ja teda neriešim, ale aj viacej venuje kolega Weiss. Je to otázka, kde idú tie peniaze zo štátneho rozpočtu. Ja mám pocit, že všetky peniaze zo štátneho rozpočtu idú na vakcíny, idú na testovanie, idú na úhradu zdravotníckych týchto všetkých operácií, ktoré sa uskutočňujú v súvislosti s covidom. Pretože vy, ak napríklad beriete do nemocnice niekoho v súčasnosti, on prechádza takými vyšetreniami, ktoré tu dodnes neboli. Ja som už spomínala dávnejšie, ešte niekde, myslím, že zo začiatku, keď som začínala verejne komunikovať, málo kto si uvedomil ten zákon, ja to číslo nájdem, teda, alebo vyhláška to bola. Bola zmena v jednom ustanovení, kde sa vytvárali z každej ambulancie, ste si mohol vytvoriť ambulanciu s prívlastkom epidemiologická. Tieto ambulancie na základe, alebo infekčná, nejak takto. Tieto ambulancie na základe zákona teda alebo vyhlášky automaticky dostávajú príspevok nejakých cirka 11 alebo 13 tisíc eur mesačne. Stačí vám jeden pacient v tejto ambulancii mesačne a zo štátneho rozpočtu idú peniaze. Takže ja mám skutočne vážny dojem, že štátny rozpočet, teda všetky príjmy, ktoré sa budú vytvárať do štátneho rozpočtu, z obrovskej časti pôjdu na túto sanitárnu agendu, na túto dezinfekčnú agendu, na túto absolútne zvrátenú dystopickú agendu. Poďalšie, pýtam sa, kto bude vytvárať tento štátny rozpočet, keď podnikatelia zo silnej zložky sféry, ako je gastro, ako sú prevádzky, ako je fitness. A je už otázka času, kedy sa zatvoria ďalšie prevádzky, ako sú obchody, čo sa už plánuje. Kto tu bude vytvárať zisk? Ďalej sa otázka posúva, z čoho budeme ďalej žiť. Ďalej sa otázka posúva, prichádza tu čínsky neokomunizmus. Prichádza tu poslušnosť, prichádzajú tu nejaké cez virtuálne peniaze, ktoré sa budú rozdávať za poslušnosť. Ako do akého sveta sa tu rútime? Mikas. Ja skutočne prosím ľudí zdravého rozumu, zdravej vôle, keďže viem, že tieto zákony sú neústavné, tieto nariadenia sú nulitné. Správajte sa v súlade so zákonmi a zdravým rozumom a pracujte. Právne problémy a ďalšie otázky, čo sa týka pokut, nechajte na nás, na právnikov. Tak, ako sú postavené pokuty, ktoré zatiaľ mám na stole, vám s plnou vážnosťou vravím, všetky sú absolútne nevymožiteľné, sú nevykonateľné. Majú také právne nedostatky, pre ktoré sa nedajú vymáhať. Práve preto sa už aj napadnuté rušia. A všimnite si, UVZ-ka vás prizývajú na osobné jednania. Poprosím vás, nechoďte. Nie ste povinní, je to vaše právo zúčastniť sa na konaní. Nechajte ich dočiniť dielo ich skazy. Pretože mám skúsenosti, že s týmito ľuďmi potom v tom správnom konaní vyjednávajú. Aby teda, viete, no tak je to tak, tak príjmete tú pokutu. Nie, rozhodnite, zamietnite alebo potvrdite tú pokutu a pôjdeme do ďalšieho konania. Nebojte sa potvrdiť vaše pokuty, ak si myslíte, že sú v súlade so zákonom. Ja vám pravím opak. A pôjdeme už konečne do správneho konania na správne súdnictvo.
A tam sa začne to právo. Verím, že v dobrom, nie lámať, vylámajte právo Mikas. To právo sa začne skladať. Takže, prevádzky podnikatelia, ak chcete mať otvorené, majte otvorené. Kontaktujte mňa, kontaktujte doktora kolegu Weissa. Pretože nie je zákon, hovorím o zákone, ktorý by vás zatváral. Mikasové vyhlášky, ako si ich on nazýva, naše vyhlášky, Mikasové vyhlášky nemajú vyššiu právnu silu ako zákon. Čo sa týka vstupu, ďalej by som sa vyjadrila, čo sa týka vstupu kontrolných orgánov, a to UVZ-ka do prevádzok, hovorím kontrolných orgánov, nie policajtov. Poprosím policajtov, aby vykonávali svoju činnosť, ak v rámci zákona. Zákon vám pripúšťa konať v blokovom konaní. Ja sa pýtam, aké blokové konanie vykonávate, ak vstupujete do prevádzok. Laik asi nerozumie, čo vravím, ale policajt to rozumieť musí. A mal by aj Mika zrozumieť. Totiž to blokové konanie je to, ak vás napríklad zastaví policajt, prekročíte rýchlosť. Aj napríklad na ulici, ak nemáte tú rúšku, samozrejme. Ale vám nemôže vstupovať do prevádzok. O aké blokové konanie tu sa už jedná? Ešte raz, páni policajti. Poprosím vás, zdržte sa. Zdržte sa ďalšieho vstupu. Nebudem rozprávať, mám otázky, či boli popodávané nejaké trestné oznámenia, či sa niečo deje. Samozrejme, že áno. Mám to na jazyku, ale nebudem to vyslovovať z dôvodu taktiky procesného útoku. Skutočne príde krátky čas, keď sa dozviete veľa vecí. Takže zdržte sa vašich vstupov do prevádzok. Zdržte sa komunikovania s ľuďmi na uliciach nad rámec vašich práv v blokovom konaní. Včera, respektíve predvčerom, som uverejnila, čo som vlastne chcela aj preberať v pondelok, avšak teda bol teda nejaký akutný vstup, pre ktorý som pondelok nevysielala, čo aj potrebujem svojim poslucháčom, priaznivcom, klientom vysvetliť, lebo mám spústu otázok, prečo som nevysielala. Tak bol veľmi akutný vstup, ktorý teda bolo potrebné odvysielať, takže takto, a preto vlastne je tento náhradný termín, že vysielam dneska, teda za čo infovojne ďakujem. Takže bol veľmi vážny zásah voči 17-ročnej Laure, ktorú 2,5 hodiny držali na policajnej stanici, pretože najprv nemala rúšku v Kauflande. Pozdravujem Kaufland a všetky obchody, do ktorých som ja osobne prestala chodívať a bola som veľmi dobrý zákazník. Takže až nás bude viacej, potom si tí obchodníci budú uvedomovať a budú volať ľudia, aby k ním chodili nakupovať. Takže v Kauflande nemala rúško, iniciatívny SBS-kár Kauflandu volal na nich políciu a iniciatívna polícia držala 2,5 hodiny, malo tú Lauru na teda policajnej stanici. Malo tú Lauru preto, lebo Laura je v tomto prípade poškodená. Takže takto. Policajt, ja som v nahrávke dávala, teda už v prepise nahrávky, ktorú som včera zverejnila, uverejnila tri vážne vety policajta a takto sa policajti správajú. Policajt vlastne od nej vyžadoval prejednanie priestupku. Dávam do pozornosti, policajti tu neprejednávajú žiaden priestupok. Sakra vymedzenie, sakra vybočenie z právomoci policajta, pretože policajt tu koná v blokovom konaní. Je to, páni policajti, úplne iný paragraf. Pozrite si, čo konáte v tých uliciach. Blokové konanie vás nevymedzuje iba k tomu, aby ste sa pekne pozdravili na ulici, oznámili paragraf. Nie to, že nemáte na ústach rúšku, nemáte šal, alebo dobrý deň, viete, čo ste urobili? Toto je otázka policajta. Viete, čo ste urobili? Ako skúste, pani policajti, konať v blokovom konaní. Dobrý deň, vážený občan. Dopustili ste sa priestupku podľa paragrafu, nebudem vám ho hovoriť, zistite si ho, alebo ako náhle vy ten paragraf vyslovíte, v tom momente si potvrdíte, že tento skutok sa nestal, pretože podľa tohto paragrafu nedochádza k povinnosti prekrývania dýchacích ciest. Tu je celý problém veci. Paragraf 48, teraz vám ho poviem, 48, odsek 4, písmeno C, podľa starého, podľa opatrenia, podľa nového, písmeno R, nemá v sebe skutkovú podstatu prekrytia dýchacích ciest. Má v sebe skutkovú podstatu buď zákazu styku jednej časti občanov s inou časťou občanov pri infekčnom ochorení, to znamená, istá časť musí byť infekčná,
s druhou časťou, ale nemá v sebe povinnosť prekrytia dýchacích ciest. Podľa písmenka R ide o povinnosť použitia preventívnych a ochranných pomôcok. Ja sa pýtam, ktorých, akých, na čo, na koleno, ako minule Noro vravel, vitamín C. Takže paragraf 48 odsek 4 písmeno R, ktorý je dneska, sa používa. Mne ako právnikovi nejde vysloviť, ktorý je v platnosti, lebo on nie je v platnosti ani v účinnosti, pretože tam zase je vyhláška vyhlásená podľa 59b a to nie je dobre, pretože vyhláška nie je vyhlásená podľa zákona o tvorbe právnych predpisov, takže on ani nie je platný ten paragraf, ani účinný de jure. Ale obsahuje v sebe právny nezmysel, ktorý, teda on právny nezmysel nejakej pomôcky, nevieme akej, ale neobsahuje v sebe prekrytie dýchacích ciest. Čiže vo vyhláške, v Mikasovej, v ich vyhláške, áno, my sa bavíme o ich vyhláške, ja by som sa rada bavila o vyhláškach Slovenskej republiky, ale v ich vyhláške je napísané za účelom pri povinnosti prekrytia dýchacích ciest. A ešte riadného prekrytia, to musíte mať na dvoch nosných dierkach, pretože už aj mám také prípady, že ste nemali riadne prekryté dýchacie cesty a bola odmietnutá zdravotná starostlivosť. Takže vyhláška hovorí pri prekrytí dýchacích ciest. A ja sa pýtam, akých dýchacích ciest, akého prekrytia, keď tento paragraf túto skutkovú povinnosť neobsahuje. Presne tak, ako to docent Drgonec nazval, ide o pseudopovinnosť. Takže my máme pseudopovinnosť, na ňu máme nalepené nejaké používanie ochrannej pomocky a takto máme vytvorenú ich vyhlášku, povinnosť prekrytia dýchacích ciest pomôckou a tá pomôcka je chirurgická ruška, šál. Už mám aj napríklad, ja mám jednu pokutu uloženú na základe toho, že nebolo prekryté dýchacie cesty bufkou, a to mám od UVZ-ka, neboli prekryté dýchacie cesty pomockou v zátvorke, napríklad bufka. Pre Boha, to je čo bufka? Môžete mi povedať, Adrian, čo je bufka? Bufka. To je taký šál na krk, to športovci používajú a potom si to víťa, to je bufka. A vy rozumiete, taká, že toto je vo vyhláške na prekrytie dýchacích ciest proti smrteľnému infektu? Ako pre Boha, ako ľudia, slangové taký slovo úplne, lebo to je slangový názov. Ja, poslucháči, nie ste práve, že menšina vás je právnici a právne znali. Dotiaľ to beriem. Ja nemám právo nikoho hodnotiť. Jeho strach, jeho obavy, všetko, ľudia sa boja. Ja koho si dovolím právne súdiť a hodnotiť? Je to právnická a lekárska obec. Pretože pokiaľ tieto dve obce by sa boli postavili v súlade so zdravým rozumom a v súlade s ich poznatkami a v súlade s tým, čo prisahali, lebo prisahali lekári, prisahali sme právnici, lekári prisahali Hippokratovej prísahe, my sme prisahali právu. Keby sa tieto dve silné obce boli postavili odborne najkompetentnejšie v tejto situácii, ľudia by sa neboli správali tak, ako sa správajú. Ľudia potrebujú poznať odborné stanovisko a nie byť zastrašovaní ich vyhláškami. Takže odteraz ja už len čakám, kedy bude pokuta na základe ich vyhlášok. Bude slovičko ich, pretože ak sa postaví Mikas vo funkcii hlavného hygienika a povie, ide naše vyhlášky, pre Boha, vy ste kto, Mikas? Takže ich vyhlášky, prosím vás, nerešpektovať. Až mne a mojim klientom niekto predloží paragraf so znením zákona alebo so znením vyhlášky Slovenskej republiky, potom to budem vážne právne rozoberať a budem to vážne právne namietať. A v tých vašich vyhláškach, Mikas, je zatiaľ paragraf 48 odsek 4 písmeno R, ktorý hovorí o používaní preventívnych a ochranných pomôcok, vaša vyhláška. Ale zákon Slovenskej republiky hovorí o tom, že prekrytie dýchacích ciest, teda nehovorí, respektíve zákon nehovorí o prekrytie dýchacích ciest, hovorí iba o tom, že sa používajú preventívne a ochranné pomôcky, ale nehovorí na čo. A práve tá vaša vyhláška hovorí o tom, že tie pomôcky sa používajú na prekrytie dýchacích ciest. Ale zákon to nehovorí, Mikas. Takže ešte raz vravím, dajte si dole rúšky všetci, ktorých nechcete mať. Vyzývam všetky nemocnice, aby od dneska prestali nerešpektovať zákon.
pretože tu skutočne idú trestné oznámenia, čo aspoň ja mám klientov, na všetkých poskytovateľov zdravotnej starostlivosti, ktorí ju neposkytujú a ju odmietajú na základe toho, že klient nemal prekryté dýchacie cesty. Pretože vy sa až vtedy povedať zobudíte, keď uvidíte, že neexistuje paragraf na pokutu dýchacích ciest. Takže, čo sa týka prevádzok, zopakujem, otvorte prevádzky, pretože zákon vám to prikazuje, aby ste si vytvárali zisk. Ich vyhlášky nemajú žiadne obmedzenia na právne obmedzenia, zákonné obmedzenia na zatvorenie prevádzok. Dajte si dole tie rúška, pretože zákon neprikazuje vám prekrytie dýchacích ciest. Ich vyhlášky vám prekrytie dýchacích ciest samozrejme prikazujú. Avšak súdy budú rozhodovať, a o tom som presvedčená, na základe zákona. Nie na základe ich vyhlášok. Ďalšia otázka, tá istá platí pre testovanie. Ešte sa vrátim k prichádzajúcim na územie Slovenskej republiky a s nimi aj súvisí teda testovanie. Veľmi veľa ľudí sa ma kontaktuje, ma ozýva, ako je to teda. Takisto aj mňa to zaujíma, pretože rada by som takisto na chvíľočku vyjsť do zahraničia, ísť do Francúzska a sa vrátiť domov do svojej vlasti. Pretože pri príchode do Slovenskej republiky platia znova ich vyhlášky, že sa máte hlásiť, testovať. Sekundičku. Že sa máte hlásiť, testovať. Máte sa niekde evidovať, máte potom byť v karanténe, máte byť v izolácii. Nebudem to právne rozoberať, nebudem to právne tu nazaťažovať. Znova, tie vaše vyhlášky MIKAS sú nulitným pamfletom. Vravím to vážne právne. Sú nulitným pamfletom, ktorý mojim klientom radím a ostatným odporúčim. Ignorujte ich. Nič viac vám neviem na to povedať. S plnou vážnosťou do éteru vravím, ignorujte ich. Minulý týždeň v pondelok som bola na výsluchu. Boli tri trestné oznámenia, pretože som, a teraz počúvajte ten skutok, pretože som v Košiciach vystúpila s tým, že spochybňujem ich dekrety, a teraz počúvajte, poukazom na ustanovenia zákona a legislatívnu úpravu, čím som tieto opatrenia spochybnila. Ešte raz. Verejným vystupovaním vyvraciam, spochybňujem opatrenia v súvislosti s covidom, a to tým zavineným konaním, že poukazovaním na zákon a legislatívnu úpravu som ich spochybnila. Rozumiete tomu? Ja som, mne sa kladie za vinu, zatiaľ v štádiu začatia konania vo veci, že poukazom na zákon som spochybnila ich opatrenia. Co to vám ako advokátovi rozum zastáva, čo tam oni dristajú? Takže ja skutočne osobne sa teším, ak by bolo nejaké trestné konanie vo veci. Ohľadne klientov už mám, takže tam sa už vlastne koná, začína konať, je to v štádiu teda podávania sťažnosti a tak ďalej. Spustilo sa to, ako tie, keď huby poraždí narastu, začínajú sa chrliť uznesenia obvinenia voči aktérom na námestiach. Takže nech sa páči, podľa vašich vyhlášok pôjdeme, že nemali aktéri rúška, že aktéri spochybňujú opatrenia tým, že sa opierajú o zákon a tak ďalej a tak ďalej. Tak nech sa páči. Takže pani, hovorím, pani doktorka, ešte týchto prichádzajúcich na Slovensko. Takže pokiaľ prichádzate na Slovensko, odporúčam vám, pretože ešte sú otázky, musím sa legitimovať občiansky, nemusím sa legitimovať. Ono je to tak, pokiaľ nepáchate trestnú činnosť alebo priestupkovú činnosť, ani ten policajt nemá právo vás vyzvať. Avšak, vy ako lajci, ja verím, že ja by som tento diskurs uhrala, ale vy to nebudete vedieť uhrať. Legitimujte sa. Nič s tým nepokazíte. Policajt teda, dobre, policia má vaše údaje, ak chce. Legitimujte sa. Za to dajte bodku, tam to končí. Odíte, pokračujte ďalej v jazde, chodte domov, žite si svoj život podľa zákonov. Pokiaľ chcete, ignorujte prihlasovania sa na neviem, aké úrady a odbory a súbory. Nepodstupujte žiadne testovanie, správajte sa tak, ako ste sa správali doteraz podľa zákonov. A pracujte. Tak, a vytvárajte zisk pre tento štát. Pretože inak sa zavrie, komplet sa zavrie. Všimnite si, ja som to vravela, fungujú štátne úrady, fungujú nadnárodné spoločnosti.
To je celé. Ostatní všetci občania majú sedieť doma a v rúške. No tak takto nie. Nech sa páči, Adrián. Ďakujem. Pani doktorka, musím vás prerušiť. Ďakujem, že ste teda si našli čas, pretože už čaká na ďalšej linke ďalší z našich hostí, pán docent Drgonec. Držíme vám palce, pozdravujeme na východ a myslím si, že v sobotu sa stretnete pri Dolnej bráne o 15. Tak ano. Držím palce. Pekný deň vám prajem a ďakujem, do počutia. A ja ďakujeme. Do docenta Drgonca. Dovidenia, do počutia. Tak, dáme si prestávku po vyčerpávajúcich informáciách a potom už pán docent Drgonec a budeme sa pýtať na to, čo sa udialo v parlamente, že vlastne ústavný súd ani nepotrebujeme, že sa tu ohýba právo, že si tu robia klondajk doslova podľa seba. Niektorí tvrdia, že to je úplne super, pozdravujeme ich, ale niektorí, ktorí sa tomu právu venujú, aj tomu ústavnému, tvrdia, že toto je viac ako zle. Takže o malú chvíľku sme späť a babám slovenským dáme tentokrát priestor. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno zo štúdia Juh. Štúdio 54 je dneska umrtvené. Dobré ráno. Ja viem, prečo si prišiel. Ja viem, prečo si prišiel, lebo ty si toľko rýpal do tých radiátorov, až to ten termostat ti dal najavo. Tak preto si tu, lebo aby ti nebolo teplo. Ako ja viem, že karma je zdarma. Tiež ma to napadlo, že s tými radiátormi som si to asi rozhádzal. No máme na telefóne hostia, docenta. Jána Drgonca. Pána Drgonca. Dobré ráno vám prajem. Dobré ráno. Zdravím vás. Pán Drgonec, ja dáme vám priestor, lebo vieme, že je to komplexné, ale možno za minútu skončíme, pretože neviem, či tento rozhovor má vôbec zmysel. Mne tu v tomto štúdiu Juh sedel na tejto stoličke, ako ja bývalý poslanec Barček povedal, že Slováci sú veľmi múdry národ. Ten múdry národ by si v živote nezvolil samozrejme nejakých hlupákov do parlamentu a tí hlupáci by tam nenastrkali iných ďalších hlupákov do ministerských kresiel. No a neviem, o čom sa vy chcete dnes baviť, ale ja som počul ministerku Kolikovú, ktorá povedala, že, a ona je ministerka spravodlivosti, že ústavný súd nemá čo vysvetľovať, čo je ústava. No, túto múdrosť som už počul. Zodpovedá to presne tomu, že najmúdrejší z našich radov sú zvolení za ministrov. No dobré, a tak čo hovoríte na to tak ako... No a teraz na druhej strane, keď sa pozrieme na to, oni to odhlasovali v tom parlamente, tieto demokratické zmeny. No, je to na širšie rozprávanie, pretože to, čo včera Národná rada schválila, to je v podstate dvoch kategórií. A dokonca by sa dalo hovoriť o troch kategóriách, pretože sú aj veci, ktoré neschválili, ktorými sa vôbec nezaoberali, hoci bol veľmi závažný dôvod na to, aby sa zaoberali. Takže môžeme sa na zmenu ústavy pozerať z veľmi rôznych hľadísk. To prvé teda je zmena inštitúcií, na ktoré Národná rada siahla. Súdna rada, Najvyšší správny súd, Ústavný súd. Všetky tie zmeny sa nedajú hodnotiť podľa jedného metra, pretože niektoré z nich sú celkom dobré, niektoré z nich dobré nie sú a sú aj také, ktoré sú celkom strašné. Takže začnem netradične, začnem tým, aby som chválil. Súdna rada. Súdna rada je veľmi dôležitý orgán nového strihu. Súdne rady sa začali v ústavnom práve vytvárať na konci 20. storočia a vytvorili sa v podstate súdne rady dvoch typov. To nie je z mojej hlavy, to je z materiálov Rady Európy, kde rozdelili súdne rady a súdne rady severného modelu. To sú súdne rady, ktoré majú na starosti rozpočet súdov, manažment súdnej moci, čo znamená po slovensky povedané starostlivosť o budovy,
prípadne starostlivosť o sudcov, napríklad pri ubytovávaní sudcov, ktorí prídu od niekiaľ z ina a nemajú kde bývať. Okrem toho, alebo proti tomu stoja súdne rady južného modelu, to sú súdne rady, ktoré rozhodujú o disciplinárnej zodpovednosti sudcov a o kariérnom postupe sudcov. Teda o prekladaní sudcu z jedného súdu na iný súd. Pokiaľ ide o južný typ, ten sa zriaďuje ústavou, severný typ sa vytvára pomocou zákona. To, čo robia súdne rady severného typu, to u nás robí správa súdov. Nebol najmenší dôvod nazdávať sa, že vytvárame súdnu radu severského typu, ale napriek tomu sme si veľmi rýchlo súdnu radu postavili na obraz severného modelu. Povedal by som, že čaro je v tom, že o súdnej rade na Slovensku sa neuvažovalo, potom si Európska únia postavila hlavu, bola to jedna z podmienok pre prijatie Slovenska do Európskej únie a prvý a posledný raz sme nad Európskou úniou zvíťazili, lebo nechcenú súdnu radu sme si urobili tak, aby bola blízka nám a nie predstavám Európskej únie. To znamená, prvá vec, ktorá sa so súdnou radou udiala v roku 2003, keď ju zriaďovali, bolo, že súdna rada nedostala právomoci. Súdna rada bola a stále zostáva orgánom, ktorý má v podstate smiešné činnosti. Podľa toho, čo je v ústave dnes, tak zabezpečuje plnenie úloh verejnej kontroly súdnictva, predkladá prezidentovi návrhy na vymenovanie predsedu najvyššieho súdu, predkladá vláde návrhy na kandidátov na sudcov, ktorí by mali pôsobiť za Slovensko v medzinárodných súdnych orgánoch, vyjadruje sa k návrhu rozpočtu súdov. Jednoducho povedané, každý štátny orgán je tým, o čom môže rozhodovať, kde má právomoc rozhodnúť. Súdna rada prakticky o ničom nerozhoduje a také je teda jej postavenie. Pokiaľ ide o súdnu radu, u nás sa viedli dlhodobé hádky o to, čo vlastne je súdna rada, či je to orgán samosprávy súdov, alebo či je to orgán odborný, či je to orgán politický. Toto sa čiastočne vyriešilo včera zmenou ústavy, pretože dnes nie je súdna rada Slovenskej republiky ústavným orgánom sudcovskej legitimity. To stále je definícia, ktorá umožňuje tvrdiť, že je to orgán samosprávnej legitimity, aj že je to orgán štátnej legitimity. Proste tie hádky, ktoré tu nám boli, sa podľa mňa bez ďalšieho neodstraňujú, ale v niečom sme sa pohli dopredu, pretože je výslovne povedané, že v súdnej rade pôsobia aj právnici, ktorí nie sú sudcami. Čo je veľmi dôležitý moment, pretože súdna rada, keď rozhoduje o tom mále, čo rozhoduje, tak súdna rada má 18 členov, 9 si nominujú sudcovia, 9 sú ďalší právnici. Proste trik je v tom, že na rozhodnutie súdnej rady je potrebných 10 hlasov. To znamená, že k 9 sudcom sa musí pridať aspoň jeden nesudca, alebo naopak, 9 nesudcom sa musí pridať aspoň jeden sudca. Všetky vlády od Dzurindovej po súčasnú dbali o to, aby v súdnej rade bola prevaha sudcov. Čiže inak povedané, sudcovia boli postavení do pozície, ktorá im umožňovala blokovať rozhodnutia súdnej rady aj v rozsahu tých nepatrných právomocí, ktoré súdna rada mala. Toto teda padá, súdna rada sa dostáva do pozície orgánu, ktorom bude platiť parita a to by sa mohlo objaviť aj v rozhodovaniach. Toľko teda k súdnej rade.
druhá inštitúcia, najvyšší správny súd. To je súd, ktorý podľa môjho názoru už aspoň 20 rokov v tomto štáte mal existovať. Čiže chytáme vlak v stanici a on ten vlak miesto toho, aby prichádzal do stanice, je už niekde ďaleko za stanicou. Súd, najvyšší správny súd má podľa môjho názoru nedostatok v tom, že jeho predsedom sa môže stať nesudca. Čo znamená, že buď človek s právnickým vzdelaním alebo iným vzdelaním, akýmkoľvek iným vzdelaním, sa stane predsedom najvyššieho správneho súdu. Dá sa uvažovať o tom, že to je teda v tej chvíli politická funkcia. Samozrejme, že celá vládna koalícia bude tvrdiť, že to je nezmysel, ani nepomysleli na to, že by to mal byť politický kandidát. Zostáva ešte tretia možnosť, že predsedom najvyššieho súdu sa stane Slovák s výnimočnými zásluhami. Ja neviem, Peter Sagan bol trikrát majstrom sveta, tak sa stane predsedom najvyššieho súdu. V súlade s tou logikou potom treba, že Peter Bondra bude podpredseda najvyššieho správneho súdu, lebo rozhodol o tom, že sme získali jediný titul majstrov sveta v ľadovom hokeji. Keď sa teda triezvo pozrieme na to, čo to znamená, že aj nesudca môže byť predsedom najvyššieho správneho súdu, tak s vysokou pravdepodobnosťou ide o politickú nomináciu. Keď sa pozrieme na právomoci najvyššieho správneho súdu, vytvára sa tak priestor pre ovládanie sudcov, pretože najvyšší správny súd má právomoc rozhodovať o sudcoch v mnohých záležitostiach. Ak je tak, že to je politická funkcia, politické ovládanie súdnej moci, tak ďakujem pekne. Napokon posledná inštitúcia, ktorá prichádza do úvahy, to je Ústavný súd Slovenskej republiky, ktorý nemá čo hovoriť do ústavy. No, od roku 1993, keď vznikol Ústavný súd, tento štátny orgán sa netešil veľkej popularite, zvlášť u členov vlády, takže neprekvapuje, že pani ministerka patrí do rodu následníkov, pre ktorých Ústavný súd je jednoducho piesok v očiach. Asi teda tak, pokiaľ ide o právomoc Ústavného súdu, tá chytila strašný úder, pretože Ústavný súd by podľa toho textu, ktorý včera schválili, nemal rozhodovať o súlade ústavného zákona s ústavou. Ten model je jednoducho absurdný. Z toho dôvodu poznáme frázu Ústava základný zákon štátu. To nie je len fráza, to by mala byť skutočnosť. A problém nastáva práve v tom prerode z frázy na skutočnosť. My máme dve možnosti výkladu ústavy. Ja to zhrniem do tézy, ústava sa cituje, nad ústavou sa nepremýšľa. Teda jeden spôsob nakladania s textom ústavy je taký, že otvorím text a prečítam odtiaľ nejakú vetu, ktorú vytrhnem z kontextu, ale práve sa mi ľúbi a hodí. Ten druhý spôsob nakladania s textom ústavy je taký, že o tom uvažujem. Uvažovanie o práve, o právnych textoch nepatrí k bežným udalostiam na Slovensku. Ja tu mám pripravenú jednu vetu z textu, ktorý vyšiel v Trende. Tá veta znie, Ústavný súd zrejme príde o kompetenciu, ktorú si sám privlastnil. Je to teda o rozhodovaní o ústavných zákonoch. Ústavný súd si nevymyslel preskúmavanie súladu ústavných zákonov s ústavou,
ústavný súd iba dôsledne vysvetloval text ústavy a dospel k záveru, že je nezmysel hovoriť o ústavnosti tam, kde sa cestou ústavných zákonov môže ústava brutálne porušovať a zdanlivo je všetko v poriadku. Ja mám taký nevhodný príklad na to, čo sa deje. Máte záchodovú misu, v nej stolicu. Ten výsledok svojej činnosti vezmete, zabalíte do alobalu a na to napíšete čokoláda. Zrejme sa to, čo je v tom alobale, nebude tešiť uznaniu čokolády, ale zostane to naďalej nevhodné na konzum a smradlavé. Presne tak je to s ústavnými zákonmi, ktoré keď sa nebudú preskúmávať na súlad s ústavou, tak vytvoria priestor na to, aby čokoľvek, k čomu sa zíde potrebná parlamentná väčšina, sa povýšilo na ústavný zákon. To je jednoducho o úplnom rozklade celého štátu nazvaného Slovenská republika. Ja vás len tu preruším, jedna otázka. Nestalo sa toto náhodou v Nemecku pred 39. No, áno, s istým spôsobom, nie presne identicky, ale áno. Z hľadiska dlhodobého alebo z hľadiska historického všetky štátne moci s istými ambíciami a s istým charakterom porozumením pre diktatúru sa snažia vytvoriť si prostriedky na to, aby zdanlivo ústavne vládli, v skutočnosti hrubo neústavne. Prosím vás, teraz skúsme to robiť formou rozhovoru, lebo hrozí, že sa zvrhnem do odbornej prednášky. Nie, no my sme dostali inštrukcie, že vás máme nechať hovoriť. Dobre, ja sa vás pýtam a spýtam sa vás takýmto spôsobom. Ak ústavný súd nemá čo rozhodovať o ústavných zákonoch, ktoré si zvolí alebo teda, ktoré odsúhlasí parlament, tak kto to bude kontrolovať? Alebo parlament môže do ústavy zaviesť, že ja neviem, budeme strieľať trojročné deti? Alebo či je tam ešte nad tým nejaká, sú aspoň nejaké medzinárodné, ja neviem, ľudské práva a takéto veci, ktoré to vedia osekať? Alebo si môžu robiť, čo chcú už teraz? No, v tejto chvíli si ešte nemôžu robiť, čo chcú, pretože každý právny predpis má dve vlastnosti. Platnosť a účinnosť. Platnosť je to, čo vzniká vyhlásením úpravy v zbierke zákonov Slovenskej republiky. Účinnosť je nejaký iný moment v čase, od ktorého tá právna úprava vstupuje do života. Účinnosť včerajšej zmeny ústavy je určená na 1. január 2021. Čiže od dnešného dňa do Silvestra 24.00 ešte platí to, čo v ústave teda bolo do včerajšieho hlasovania. To znamená, že máme zhruba 3 týždne na to, aby niekto dal návrh na ústavný súd, aby preskúmal súlad tejto úpravy s ústavou Slovenskej republiky. Po slovensky povedané znamená to, že sú zhruba 3 týždne na to, aby sa zase šlo ustanovenie, podľa ktorého ústavný súd nesmie preskúmavať súlad ústavných zákonov s ústavou a aby sme si zachránili súčasnosť. Tú možnosť, že ústavný súd o zvlášť hrubom ústavnom zákone alebo o zvlášť krutom ústavnom zákone povie, že odporuje ústave a tým ho pošle do minulosti. No nezdá sa vám ale, že to odhlasilo zrovna teraz a sú 3 týždne, a ktoré sú ešte aj sviatky medzi tým, že to bolo urobené na schvál, aby sa to nedalo stihnúť? No veď je vysoká pravdepodobnosť, že ten, kto do návrhu na zmenu ústavy podsunul, ten chce, aby mal voľnú ruku, aby mohol
príjmať ústavné zákony, ktoré budú zdávať vo ústavnej a v skutočnosti nebudú mať svoju kvalitou ni spoločné s právom. Dobre, ale toto teraz si povedzme, lebo ja vždy, viete, prezumcia neviny, ja to vždy tak viem. Berme si, že títo ľudia, ktorí to tam navrhli a tí poslanci, tie teplákové hviezdy, čo to tam schválili, že sú to slušní, poctiví ľudia a toto nikdy nic neužijú. Ale čo keď za 3 roky ja si spravím stranu a ja vyhrám a urobím tu také čoromoro, že Hitler sa bude môcť iba, bude môcť iba závidieť mi. Červenať sa bude. Bude sa červenať iba, hej, od hanby. Rozumiete, veď toto je veľmi nebezpečné pre, keď aj títo to nebudú zneužívať, niekto raz príde, a ja vám to zaručujem, a zneužije to. No, ja som ochotný sa s vami staviť, že tí, čo prišli, sú pripravení to zneužiť. Pretože už sa tu hovorí o ústavnom zákone, teda o novom ústavnom zákone o núdzovom stave. Tie pravidlá, ktoré vyšli na javo, teda predlžovanie po 40 dňoch s dodatočným schvaľovaním v rozsahu 20 parlamentom, to je názorný príklad toho, že tu sú konkrétne predstavy o tom, aké ústavné zákony prijať tak, aby sme si svet zmenili. To svojím spôsobom nie je nový prvok v živote ľudstva. Mne sa veľmi páči v dávnej minulosti, teda v Ríme, Sula položil v Senáte otázku, kedy náš Senát zastupoval ľud. A to je jasne nadčasová otázka, pretože tak, ako on sa pýtal, kedy náš Senát, my sa môžeme pýtať, kedy naša Národná rada zastupovala ľud. Pravidlo je teda jedno a stále to isté. Dobre, ale teraz vieme, máme predstavu, alebo máte vy vôbec predstavu o tom, že k čomu to budú chcieť zneužiť? Aby sa mohla nastoliť totalita silnejšia, alebo upevniť moc, alebo kvôli čomu to robia, podľa vás? No, ja si myslím, že to je o upevňovaní moci. Na spôsob diktatúry je teda jedno, aká forma v podstate totalitnej vlády by sa mala uskutočňovať, teda či by to bolo o diktatúre, o despocii, alebo ja neviem, tyranii. Jednoducho ide tu o oslabovanie demokratických princípov vládnutia. Teraz takto. Samozrejme, pokiaľ toto bude, tak behom 2 rokov, však oni všetko robia v zrychlom konaní, možno behom 1 roka, ľudia ako vy, ja neviem, Harabín, pani Krajníková, kdokoľvek, ostatní právnici, nebudú môcť ani, rozumiete, vy nebudete môcť ani oponovať, ani nič kritizovať, lebo proste to bude nejakým spôsobom zakotvené v ústave. Budeme mať novú ústavu, trošku inú, akú si demokracia teda vyžaduje. Ale toto sa vás chcem spýtať. Nemyslíte si, že v tomto prípade by mala zasiahnuť Európska únia? Lebo ak toto prejde a bude to od prvého platiť, my nie sme už demokratický štát. No, bez veľkých ilúzií o Európskej únii. Hlavné slovo má jasne Francúzsko, Nemecko. Myslím si tiež, že Británia odišla práve preto, že mali dosť predstav francúzsko-nemeckých o fungovaní štátov alebo o fungovaní Európskej únie. A keď sa pozriete v podstate aspoň cez storočie, tak Francúzi boli ochotní ísť na spojenectvo s kýmkoľvek, ale bez toho, aby čokoľvek v prospech toho spojenca urobili. A Nemecko malo vlastne za tých 100 rokov bližšie skôr k najrôznejším diktatúram, než k demokracii. Čiže nemyslím si, že sa reálne dá očakávať od Európskej únie nejakýkoľvek zásah proti tomuto. Je to proti všetkému, o čom hovoria, ale načiny sú oni veľmi skúpi. Dobre, vieme to
my nejakým spôsobom ovplyvniť, zastaviť, alebo je tu už iba posledná možnosť, že teraz to niekto stihne do troch týždňov a teda ústavný Robert súdca. Fico sa vyhráža, že... Hej? No tak nech to dá, Robert. Že určite to dajú. Hej? A budú lebo, očakávať... A nech to viacerí dajú. No, že budú očakávať, že vyjde nejaké predbežné opatrenie, že ústavný súd. Hej? A tým pádom sa stopne účinnosť toho zákona od 1.1. Lebo ústavný súd teraz by mali sa vykašľať na nejaké Vianoce a čokoľvek a mali by to preskúmať, teda ten zákon. To myslím ja. No, to je v podstate veľmi jednoduché. My sme navyknutí čakať, až nám niečo spadne z neba. Proste až niekto začne konať v náš prospech. Realita je celkom iná. Človeče, pomôž si sám, lebo nikto iný ti nepomôže. Čiže tu je to len o slovenskom národe, len o obyvateľstve územia Slovenskej republiky, či si dokáže zabezpečiť v podstate základný pokoj života, alebo či bude so založenými rukami prizerať na to, ako pochodujeme do koncentračných táborov, aj keď to možno budú tábory ochrancov životného prostredia, alebo inak vhodne pomenované. Alebo domáca karanténa, hej? Alebo domáca karanténa. Ale viete, čo je zaujímavé, pán docent, že médiá by mali, to sú tí strážni psi demokracie. Ja nevidím nikde, či je to Trend, Denní gen, alebo ďalší, že by práve poukazovali na nezmyselnosť toho, čo schválila Národná rada. Dokonca niektorí ešte aj tlieskajú, aké je to super. A tí novinári si neuvedomujú, že v tom štáte žijú? Táto živelnosť najrôznejších zmien právneho poriadku je dôkladne pripravená. A k tej delostreleckej predpríprave patrilo získanie masmédií. Novinári sú v tomto štáte v súčasnosti absolútne servilní. Ťažko povedať, či sa nazdávajú, že oni budú pochodovať v šíku víťazov, alebo či sú už teraz tak zastrašení, že sa neozvú. Ja som mal absurdný rozhovor predvčerom, keď mi volal jeden novinár z rozhlasu, slovenského rozhlasu, s tým, že mal za samozrejme, že mu poviem v priamom prenose to, čo chce počuť. A to, čo chcel počuť, bolo o tom, aké hrubo protiústavné je otváranie reštaurácií a teda ako všelijako je možné s tými ľuďmi zatočiť za to, že sedia na terasách a nevhodne sa stravujú. Vy ste sa ho nespýtali, že ktorý článok ústavy podľa neho teda toto obsahuje, že bude zavretá reštaurácia? Nie, ja som mu vynadal, ale to je veľmi podružné, pretože skutočnosťou teda je to, že tu typický novinár má za samozrejme, že z vlastnej iniciatívy sa bude pchať do zadku celej vláde. A pritom RTVS by mala byť vyvážená, hej? Že by mala byť tá, ktorá dá jednej strane... No veď on by možno mal ďaleko jednostranne ešte otázky, keby nebol vyvážený. Takže, ale nepoužil teda rozhovor s vami, hej? No ja som mu ho vôbec neposkytol, takže nemal čo použiť, ale hovorím, on už išiel robiť rozhovor na podporu vlády. To nebolo o odpovediach, nestranných odpovediach, aby si verejnosť urobila vlastný názor. To bolo o spracovávaní verejnosti rozhovorom. Mm-hmm. Vy ste hovorili o delostreleckej príprave, teda o tých médiách, hej? Ale kto je za tou delostreleckou prípravou? Lebo ten delostrelec dostane rozkaz od niekoho. Kto je za tým, aby sa tu menila takto ústava, aby sa tu takto menili podmienky a zákony? Ja neviem, kto, ale viem vám povedať určite, kto nie. Určite to nebol Matovič, na to dám krk, lebo inteligencia nepustí. To musel byť niekto iný. To kde v tej... kto to podľa vás je, pán doktor? No, vietor musí fúkať od vlády. To je len o tom, kto všetko áno a kto všetko nie. Pričom si myslím, že to kto všetko áno je zložitejšie a pestrejšie, lebo
typický príklad podporu voči premiérovi podpredseda vlády Sulík. Skutočný odpor nie je o tom, aby sa otvorili alebo zatvorili terasy v reštauráciách, ale predovšetkým, aby sa neschválila taká zmena ústavy, alebo v celom tom rozsahu, v akom sa schválila zmena ústavy. Ale za návrh ústavy hlasovalo 91 hlasov. To znamená, že je tam alternatíva, buď 4 poslanci majú toľko slušnosti a svedomia, že nehlasovali za tú zmenu, alebo, a to je skôr pravdepodobné, sa vôbec neunúvali na zasadnutie parlamentu, pretože mali nejaký dôležitejší súkromný program. Hej, dobre, ale to je, rozumiete, to je otázka, že oni majú všetci plné ústa demokracie a liberálnej demokracie a stále. A tá demokracia má nejakú formu. Hej. A jedna z nich je, povedzme, alebo jedna časť toho, aby to boli nejaká rovnováha, nejaká kontrola, aby sa niekto, jedna skupina ľudí, ktorí sú teda vládnou, alebo to už jedno, či sú to súdy, alebo exekutíva, že keď sa zblázni, že aby tam to niekto mohol nejakým spôsobom, viete, nahodiť tú ručnú brzdu. No ale týmto oni vlastne strihajú ten kábel k tej ručnej brzde a koniec. Čokoľvek si tam tí ľudia zmyslia, to bude. A ešte sa nebudete môcť ani legálne brániť. Rozumiete? No veď ja si osobne myslím, že sme len na začiatku k východiskovým tézám. Pre mňa patrí s demokraciou zlučiteľné sú diktátorské právomoci predsedu vlády. A vysvetľujem to tým, že ide o právomoci pre jediného človeka, čo je ako výnimka štatisticky prijateľné. Ja vychádzam z mnohých vyjadrení iných údajne ústavných právnikov. Sám ste mi povedali, že ústavný súd nemá čo hovoriť o tom, čo je ústava. To som to povedala Bosorka, nie? Teda pani Kolíková. Dobre, ale to s vysokou pravdepodobnosťou má z nejakej múdrej hlavy. Čiže nie zo svojej. My sme si tu už z inej múdrej hlavy povedali, že ústava neplatí v núdzovom stave. Ja som sa nedávno stretol s neskutočným výkladom. Ústavný zákon už o svojej podstaty nemôže byť protiústavný, keďže sa tak volá. Ale to nemyslíte vážne toto. Áno, Roman Michalko. Kto to povedal? Roman Michalko. Každého nedôverčivého odkazujem na príspevok na videu Kolíkovej novela ústavy na YouTube. Takže proste kto mi neverí, ten si to tam môže nájsť. Ja tu Kolíkovú tu mám nachystanú, my si môžeme... Hej, pusti ju, no. Ide k niečomu takému, že bude ústavný zákon schválený, akýkoľvek teraz modelovo, a budú námietky, že môže byť neústavný. Kto to po novom bude vlastne posudzovať? Kto to bude môcť posudzovať? Doteraz sme takúto možnosť vôbec nemali, môžeme sa o tom rozprávať, či to vôbec potrebujeme. To je podľa mňa, tá debata je absolútne legitímna, či chceme dať takúto právomoc ústavnému súdu, lebo to je naozaj o tom, že vlastne kto má návrh. Či má návrh ústavný súd, kde máme ústavných súdcov na 12 rokov, vyberaných spomedzi zákonodarcov a faktické ústavodárcov. Hej, to je tento orgán, ktorý mu dáva legitimitu. Je pravda, že potom spomedzi toho vyberá prezident, teda tých, ktorí sa naozaj ústavnými sudcami stanú, ale vlastne ten, ktorý dáva základ legitimity pre ústavný sudcu, práve títo ústavodarcovia, je to tento orgán. A ten je tu na 12 rokov, alebo sú to tí, ktorí sú na 4 roky, majú priamu legitimitu ako zo zdroja moci z ľudu, ako kto má mať návrh. Kto je ten, kto má určovať, čo v tej ústave naozaj má byť. No myslím si, že z tohto pohľadu je zjavné, že ten, kto tú legitimitu má, je ľud. To znamená, ľud, tomu rozumiem. Dávajú ústavodárnemu zboru a ten tvorí ústavu, tak asi nie je na mieste, aby nám ústavný súd hovoril, čo je ústava. No taký pročko teda ozaj, to je ľud. Ale oni zastupujú ľud, aký ľud? Mňa určite nie. Viete, z čoho ja mám strach, pán Rogonic? To ide o jednu vec, že tá ústava je tu od toho, aby chránila mňa. Hej? A ja si to vykrikujem, že toto, čo robíte, je protiústavné, proste ja neviem čo, a ja poukazujem na ústavu. Za rok
zoberú bič do ruky a začnú mňa mlátiť a hnať niekam do koncentráku a povedia, ale toto je ústavné a ty drž hubu. Rozumiete, že sa to celé obráti proti nám? Tá možnosť to existuje. No, to sa neobráti, to je postavené tak, aby to dobehlo do takého cieľa. Prosím vás, kým znie ešte poslucháčom v pamäti to, ten výklad o ústavodarcovi a zákonodarcovi a o tom, ako sudcovia ústavného súdu sú ústavodarcovia a zákonodarcovia. Nemôžem si odpustiť poznámku. Boli časy, keď som vyučoval ústavné právo a skúšal som študentom ústavné právo. Môžem povedať len toľko, že tí, ktorí by boli na túto tému povedali to, čo pani ministerka, tak neurobia skúšku. Ani ho už nepripustíte k skúške, lebo to nemá význam. Toto je nenormálne. Ale a toto a ešte tomuto niekto tlieska? Že aké je to super? Viete, ešte myslím si, že najväčší problém je ten, že dobrých 70% Slovákov si neuvedomuje, čo sa deje. Absolutne, nemajú. Nie. A potom, keď začnú, padnem to na krk, začnem to lámať chrbty, paďme za pol roka, za rok, začnem vykrikovať, tak títo im povedia, aj, to je ústava, môj zlatý. Čo chceš? No, teda z hľadiska vnímania problémov verejnosťou bez právnického vzdelania, to sa dá riešiť len cez nevhodné príklady. Proste vrátim sa k tej citácii, ústavný zákon už zo svojej podstaty nemôže byť protiústavný, keďže sa tak volá. To je argument ako stvorený pre všetkých, čo veria, že francúzske zemiaky sú z Francúzov a ruské vajcia z Rusov. Ale ako dosiahnuť to, že si väčšina obyvateľstva uvedomí, akými nezmyslami, tváriacimi sa ako odbornosť, nás zaplavujú tí, ktorí pracujú na upevnení svojej moci. Lebo toto už nie je so Sovietským zväzom na večné časy. To je s Lupákom na večné časy. A tyranom. Rozumiete? Lebo toto smeruje k totalite, k niečomu inému. A my sme si už jedno zažili a ja už nechcem ďalšiu. To vrajím na rovinu. Toto už stačilo. No, nikto sa vás pýtať nebude. Ja viem, že nie. Ale proste, rozumiete, to musí byť nejaký spôsob, ako toto šialenstvo zastaviť, lebo pravím, aj keby títo boli tí najsvetejší zo svetých, hej, keby Ježiš vedľa nich vyzeral ako nejaký grázel, aj tak môže niekto prísť v budúcnosti a určite príde, kto to zneužije. No áno. Lebo ako náhle máte priestor na to, aby ste korumpovali, alebo zneužili, alebo niečo, tak vždy sa niekto nájde, kto to urobí. Vždy. Ja som si našiel oficiálny text, ktorý vydala včera tlačová agentúra Slovenskej republiky. Má to titulok NRSR dvojbodka poslanci schválili reformu súdnictva i zmeny v ústave. Je to teda oficiálna tlačová správa o zmene ústavy, ktorá okrem iného hovorí, že sudca obvinený pre trestný čin ohýbania práva sa bude môcť obrátiť na súdnu radu, aby posúdila, či sú splnené podmienky na trestné stíhanie sudcu. To je začiatok odseku, odsek končí vetou, tento mechanizmus má byť dočasný, trvať má 3 roky. Čiže inak povedané, ohýbať právo môžu len tí sudcovia, ktorí tu boli dosial, tí, ktorých si vyberie súčasná vládna koalícia, tí sa do ohýbania práva nebudú môcť dopustiť, pretože ten mechanizmus je dočasný, má trvať iba 3 roky. Proste zrejme, sudcovia, ktorých si vyberie pani ministerka spravodlivosti, tí budú očkovaní proti ohýbaniu práva a nebude dôvod uvažovať o ich možnom trestnom postihu. A spýtam sa vás, lebo ja zase priznám sa, ja neviem, čo to je o to ohýbanie práva, pán docent? Trošku nám to vysvetlite, lebo my sme tu z toho, ako my vieme, že nie sme najchytrejší, ale nám nikto to nevysvetlil nám poriadne. Vedeli by ste nám to vysvetliť? Čo to je za právnický termín? No, prepáčte, to je termín, ktorý priniesla pani ministerka, takže vysvetliť si to nechajte ju. Aha, ďakujeme, už sme sa dozvedeli. Dobre, ale existuje takéto niečo aj inde vo svete, alebo my sme fakt unikát? Neviem o tom, že by niečo také existovalo, čo nedokazuje, že určite neexistuje.
Dobre, ale ohýbanie, ako, to je čo, ako, že ja sa snažím, ako, že, aby som naozaj to pochopil, ako, že niekto si, alebo vyloží si niekto zákon po svojom, alebo ako, čo to je to ohýbanie? No, asi najskôr by to mal byť taký spôsob nakladania s písaným textom, ktorý postaví na hlavu, čo v tom napísanom je. Ja poznamenávam ešte toľko, že Slovensko sa dostalo do mnohých originálnych polôh. Jednou z nich je činnosť mnohých sudcov, ktorí absolútne bez prihliadnutia na čokoľvek si robia zo zákony, čo si zmyslia. Čiže činnosť našej súdnej moci sa dostala do takej podoby, že je nevyhnutné hľadať nejaké riešenie, ako tomu najhoršiemu predísť, ako tomu zabrániť. Objektívne by teda bolo čo riešiť, len ide o to, teda v úvodzovkách len, ide o to, aby sa jedna svoj vôľa nenahradila inou svoj vôľou. Pán docent, mne to pripadá tak, neviem, ja som laik, ale to ohýbanie práva. To ako keby sudcom potom povedali, a respektíve odkázali. No keď ty nerozhodneš tak, ako verejnosť alebo my, politická garnitúra, očakáva, tak ťa zažalujeme za ohýbanie práva. Neviem, ja mám takýto pocit, a opravte ma, ak sa mylím. Viete, napríklad, že ja neviem, bude, že bola tu taká situácia, že ja neviem, za výnimočného stavu, núdzevojho stavu, skutočného, nie takéhoto vymysleného, ja neviem, rozkrádanie, proste zásob potravín je odňatie slobody, ja neviem, 25 rokov. Ja teraz nejaký bezdomovec, čo 3 dni nejedol, hej, ukradne nejakú Tatranku v obchode, hej, a ten sudca sa na ňom pozrie, a vie, čak dobre, dá mu nejakú pokutu 20 eur, alebo pochárha, alebo ja neviem, aj ten policaj. A oni povedia, nie, nie, takéto je právo, toto budeš striktne dodržovať a dostane 25 rokov za tú Tatranku. Ja sa tohto bojím. No, nedá sa to vylúčiť. Musím poznamenať jedno, že uplatnenie práva normálne fungujúcej spoločnosti musí ísť ruka v ruke so zdravým rozumom. Čiže inak povedané, nedá sa všetko do posledného písmena napísať a mať za to, že sudca priloží meter, urobí proste dve značky a podľa toho dospeje k záveru, ano, aký trest nadeli. Inak by mohli tie rozhodnutia robiť počítače potom, rozumiete? Na to nepotrebujete, ano, človeka. Aj. Proste nad správnym textom sa musí rozmýšľať a musí sa rozmýšľať so zdravým rozumom. Len čo sa od niečoho z toho upustí, tak všetko ide do vývrtky. No dobre, ďakujeme veľmi pekne, pán docent. Dúfajme, že teda niekto, pán Fico povedali, že to podajú. Áno, áno, ten sa vyhrážal na tlačovkách. No nech sa nevyhráža, nech to urobí a iné by to mali urobiť tiež. Kto... Je to absurdné, je to smutné, ale Fico sa v týchto chvíľach stáva nádejou pre 5 miliónov ľudí. Toto pred rokom, keby toto mi niekto povie, tak... Ale nedá sa nesúhlasiť. Lebo pani prezidentka by teda tá nemôže namietať, ale poslanci, hej, tak uvidíme. Ale že Fico bude bojovať za zákon... No, pani prezidentka by sa mohla menej dožadovať rozširovanie svojich právomocí a viacej uplatňovať tie, ktoré už má. No. Presne tak. Tiež by mohla prestať klamať. Dobre, pán docent, ďakujeme veľmi pekne a prajeme vám zbytok dňa. Pekný, tiež pekný. Pekný deň. Ďakujem pekne. Pozdravujeme sa. Ďakujeme veľmi pekne. Do počutia. A my čo? Ideme hrať, nie? Dáme si prestávku, ale... No? No dobre. Dáme ešte potom po prestávke moje zážitky, Gulliverove zážitky v Žiari nad Hronom. Len medzi tým ešte sa stala jedna vec, že Lučanský je v nemocnici, si predstav. Čo som ostal? No, že vraj vo väzbe mu praskla pri cvičení cievka v oku, podstúpil preto operáciu. Denník Týždeň pôvodne nesprávne informoval, že Lučanského zbili. A tak teraz už sa hovorí, že teda mu praskla cievka v oku, že to nebolo bitkou. Lebo najprv vyšla tá správa, teda, že dostal
Világoš, ale že nie, že cievka v oku mu praskla. Ale ak by ho zbili v tej väzbe, tak to by sme už boli fakt v 50. rokoch. Otázka je, kto ho zbil, či tých, ktorých tam ponáhaňal on, alebo Bachári, vieš. Kto ho vie? 50 roky bolo, keby to boli Bachári. Áno, bolo, keď si dostal bitku v base, tak šmykol sa na mydle. Aj. Počúvate Rádio Infovojna. Nemáš košeľu? Prečo? Teplo je to. Teplo je to. No však solárium, keď zapneš, tak je horúco. Ale tebe bolo horúco, tuším, aj včera. Keď si bol... Ja som včera dopadol tak, že... Vieš, ako keď bežíš maratón a už vidíš tú pásku z 5 metrov od tej pásky a skolabuješ. Tak som dopadol, len ja som 4 maratóny, lebo 170 kilometrov som absolvoval. A dostal som sa do Žiaru nad Hronom, dostal som sa na parkovisko policajtov, do budovy policajtov. Na prvé poschodie som sa dostal a tam... Už bolo iba asi 5 metrov tam, kde som mal úkon stať. Ale nepustili ma cez mreže. Ja som sa díval cez mreže na vyšetrovateľov. Oni boli vo vnútri a vonku. A sme tam prišli s advokátom a pani mi vyšetrovateľka mi hovorí, že... Takto, musím povedať, ona bola až dovčera... A bola veľmi korektná, ja som aj minulý týždeň som povedal, že ja bez advokáta, keď som podozrivý, ja nebudem vypovedať ani nič. Ani tak to preložila a všetko, no prišiel som, veď ako v pohode. A vravím, že pán Lichtner, dajte si rúško. A vravím, nemám. A zmizla. A za 15 sekúnd sa vrátila so svojím šéfom aj s rúškom v ruke, že ona mi dá. A vravím, ja si ho nedám. No a asi 5 minút sme sa tam tak... Slušne, oni im dohovárali, aj ten jej šéf, že a čo, veď, a toto, a že sú to, a že... A tak. Ale potom ona asi po 5 minútach, keď videla, že sa so mnou nepohne, a videla, že čo všetko teraz ona bude musieť urobiť kvôli tomu, že ja som somár, a tak to začala brať osobne. No a padli tam také rôzne slová. A ja som bol, stále som sa snažil byť korektne, ja som im vysvetľoval obidvom, že toto, neberte to prosím vás osobne, lebo ja proti vám nič nemám, ona ku mne bola korektná do tej chvíle. To je šéfa som videl prvýkrát a nerobili nič zle, ani mi nehovorili nič také, len sa furt odvolávala, že podľa zákona ja musím mať v budove tú masku, alebo rúško, alebo jak sa to volá. A ja som sa spýtal, že podľa akého zákona, on mi povedal, že ona mi nebude vymenovávať teraz zákony. Tak mi nepovedala, podľa akého to mám mať. A potom to už sklzlo do rôznych takých vecí, že mi povedala, že no tak teraz budete hrdina a budete môcť o tom zajtra rozprávať, čo aj robím. ale ja sa nepovažujem za hrdinu, lebo... Skús hádať, keby bola naozaj pandémia, Adrian, že akože je pandémia, že 20% ľudí, že to seká. No presne, viem, kam je. Hádaj, že či by som šiel na ten výsluch s rúškom, alebo by som šiel bez rúška. Nie, ja predpokladám, že by si nešiel vôbec. Jasne, ja nie som debil, ani hrdina, a v takej situácii by som zhodil telefón, by som povedal, keď skončí pandémia, to, alebo pošlite pre mňa, na ku mne je to jedno, ale ja proste si nepôjdem riskovať život, aby som niekde zomrel kvôli nejakému blbečkovi tam, slivkovi. Nakoniec približne viem, o čom je reč, ja nemám byť ani predvolený, pretože niekto iný si obtrel ústa o chudáka pána Slivku. A to je vedľajšie. Ja som sa aj tak nedozvedel oficiálne, že čo sa deje. Ja som jej odozdal papier, kde dostala smernice. My vypracovali ľudia, ktorí sú chytrejší, ako ona so šéfom aj so mnou na čele, kde ona musí nejaké veci splniť a povedala, že to neurobí. Vrem ako OK. No ale bola potom tak vytočená, že mi povedala, že urobí z toho zápis a že napíše, že som sa nedostavil na úkon. Hej. No a to už aj môj advokát začal stávať na zadné, ako je, nechápal, že vôbec takáto veta padla. Ja som povedal, verím, pozrite sa, ak to urobíte, je to lož a podám na vás trestné oznámenie. To bolo jediné negatívne, čo som jej povedal.
inak to bolo celkom v pohode. Samozrejme, po 15 minútach dohadovania cez mreže som bol poslaný preč. Povedala mi, že ma bude obvolávať alebo teda obsielať do nekonečna, tak ja asi budem do nekonečna, kým to zmasko alebo kým mi neukáže nejaký zákon alebo niečo. A začal mi vysvetľovať, že ja marím úkon a vrajím, ja som úkon, nezmarujem, ja som tu. Ja som ochotný vypovedať. Vy ma nechcete pustiť cez tie mreže. No, tak tam bol celý problém. Tak som ju poprosil, lebo ja samozrejme od ženy nebudem nič žiadať. Som slušne vychovaný. Som ju poprosil, že teda nech napíše to, čo je pravda, že som sa dostavil. Odmietol som si dať rúško. Ona nech si nájde paragrafy, podľa ktorých ja o to rúško mám mať. A som povedal, že prosím vás, pošlite mi pokutu. Hej. Ak som teda... Teraz, vieš, nejaký prístup, ak som urobil, tak pošlite mi prosím vás pokutu a to. No ona, že ona mi nebude dávať pokutu za to, že ja nenosím vonku rúšku, že si pobijem hore dole, ale za to, že som s tým zmaril úkon. Ale ja som úkon nezmaril, ja som tu, a zmarila ho ona, lebo ma nevpustila dovnútra. Ale to sa môžeme dohadovať do nekonečna a nemá to absolútne zmysel. Problém, ja vidím najväčší problém, alebo ja som sa jej to snažil, ja to robím aj pre vás, hej. A tu nejde o to, že som hrdina, tu nejde o to, že som hustý, alebo že by som niečo... Ja viem asi približne o čo ide. Ja keby som si to rúško nasadil, ona sa ma spýta jednu vetu, ja jej poviem nie, ona to napíše, to podpíšem a idem preč. 3 minúty by to trvalo. Ide o blbý princíp, mne aspoň osobne. Lebo tu nejde, ako dobre teraz to... Padlo na ňu a na mňa je to pristalo na stole. Ja som bol nominovaný ako pokusný králik. Mnohí ľudia majú tieto problémy, takéto, jak teraz aj mne vyvstalo a možno aj horšie. Mne ide o jednu vec, aby to každý chápal. O žiadne hrdinstvo to nejde. Tu ide o to, že tam Ficová banda zrušila amnestie. Potom nejaké vlaky, nejaké obedy, nejaké dôchodky, teraz ústavný súd rušia. A čo keď zajtra si povedia, alebo za pol roka si povedia, že vysluhové roky dostaneš ako policajt len po 30 rokoch? Musíš 30 rokov dealovať s debilmi, ako som ja, s feťákmi, s vrahmi a potom ti možno dáme 300. Čo keď im to urobia retrospektívne? Rozumieš? Napríklad tým policajtom. Ale to môže urobiť hoci komu, hoci čo. Ja som jej vysvetľoval, vrajím, ja sa nebudem riadiť statusmi na Facebooku. Vrajem, však ste sa zbláznili? Vrajem, ja toto nebudem robiť. Ten štát, pokiaľ nebude... Ja sa, a tiež som jej prebel. Vrajem, však, ale keď to takto bude pokračovať, tak aj vy, aj toto pán advokát, prokurátor a sudcovia môžu ísť do prdele. Ak si nakúpime zbranie a budeme sa strieľať. Veď tu je anarchia. Veď tu nič neplatí. A keď, tak možno pol hodinu. Hej. A príjme sa... A teraz, aby... Teraz to vidíte, aby všetky tie... Lebo samozrejme, že im to došlo a Matelkovi aj s tým nízkym IQ, niekto mu to už naklavíroval, možno Pavlinka do hlavy, že toto sú hrozné veci, čo porobili a že budú za to stíhaní, tak si tu teraz rýchlo budú chcieť ústavu upraviť. Hej. Aby neboli postihnutelní za trestné činy, ktoré popáchali. Hej. Ale kto chce v takomto štáte žiť? A teraz ide o to, že ja som jeden z mnohých. Hej. To nie, ja nie som žiadna výnimka. Pani Krajníková tam má X a aj pán Weiss a ostatní. Aj tento môj advokát má X takýchto prípadov. Ukrútila hlavou nado mnou, ale to je jedno. A ja dúfam, že proste dostanem nejakú pokutu, že nejak budem to môcť, že to niekde skončí, a keď nie pokutu a ona tam napíše nejakú lož, tak aj tak to skončí, lebo podám na ňu trestné oznámenie, ani na inšpekciu nepôjdem, lebo proste nebudem ja sa takýmto spôsobom nechať buzerovať a naťahovať. Hej, a keď to ona zobrala osobne a budú tam veci, ktoré nie sú reálne, ktoré ja viem dokázať, a budú tam lži, tak samozrejme, že ja potom to zoberiem tiež osobne, zatiaľ je to o blbom princípe. No a ja dúfam, že sa to dostane pred súd, kde sudca, ak bude pri zmysloch, a ak bude, lebo ten musí byť hrdina, a pozrie sa na veci, tak možno utne
toto bezprávie na Slovensku, lebo tu nejde o rúška iba. Ak si niekto myslí, že toto je o tom, že či budeš nosiť rúška, alebo nebudeš, to nie je o tom. Hej. To nie, ani dokonca nie o princípe, že či budeš alebo nebudeš nosiť rúška. Tu sú iné svinstvá robené v tom istom duchu, ako sú tie rúška urobené. Hej. Takže o tom ide. Alebo možno dostajem nejakého skorumpovaného sudcu, ktorý ma odsúdi, bude musieť zaplatiť pokutu, bude musieť zaplatiť si právnika a bude musieť sklapnúť. No ale pretože nie som jediný a je nás dneska už možno tisíce, možno tí ostatní, ja som iba jedným z nich, natrafíme na nejakého sudcu, ktorý je a bude musieť byť hrdina v tejto situácii a rozhodne podľa platných zákonov. A o toto ide iba. O toto, aby to bezbrehé bezprávie skončilo. Aby nemohol vybehnúť mekáz a povedať, že á, dobre, toto 100 000 ľudí teraz nebudete robiť, nebudete mať príjmy, nebudete žrať, koniec, lebo koróňa. Na budúce to bude, ja neviem, netopier, potom zebra, potom nejaké možno ľadové medvede, hej, tie sú údajne, a klíma, a neviem čo, a nebudeš to robiť, a nebudeš to robiť, lebo. Hej. Toto musí skončiť. My sme jedna z 168 krajín, ktoré tento rok porušili 1, 2, 3 alebo 10 ľudských práv svojim obyvateľom. My sme jedna z tých mnohých. To sa nedieje iba u nás. Hej. To ešte nie je koniec. Nie je tomu koniec, lebo samozrejme toto je nastavené. Jedna vec bola samozrejme urobiť si krízičku, hej, lebo tá nás čakala, tak sme si ju vyrobili. Ale druhá vec je, že sme nie ja, no ale ja som to tiež zistil, ale ja to neviem zneužiť, že niekto zistil, že aha, ale takto sa dá zaviesť pekne tvrdá ruka, takto sa dá zaviesť totalita, budeme to vždy volať demokracia, lebo tí mladší, čo počúvate alebo pozeráte, ak si myslíte, že totalitný systém komunistický, v ktorom som aj ja vyrastal, hovoril o sebe, že je totalita, na to zabudne. My sme boli demokratická krajina. Ľudovo-demokratická. A ľud vládol, lebo ľud vyslal svojich, hej, jednu stranu, boli 5, alebo koľko bolo tých stran, ale to bolo nepodstatné, 99% zobrali Komanči. A to, keď si už aj zomieral, už keď ťa púšťali do hrobu, tak ešte furt tam prišiel nejaký z Národného výboru, dal ti, aby si zaškrtol, rozumieš, toho Komanča. A toto sme tu mali a proste ten systém pred 89. sa nenazýval sám seba, že je nedemokratický, aj keď bol. A tento sa tiež nazýva, že demokratický, aj keď nie je. Toto je to isté. Hej. A nejde o žiadne hrdinstvo, tu ide o to, že toto sa dotkne každého z nás, vrátanie policajtov, vrátanie tej vyšetrovateľky, vrátanie jej detí, ja neviem, či jej deti museli sedieť teraz minulý mesiac v škole, rozmiesť toho handro na papuli 8 hodín alebo 6 hodín, keď ja nevydržiam ani 2 minúty, keď tam tá poslankyňa, jak sa volá, Tabak alebo Taras Bulba, alebo čo, Romana, tam sa poskladala, Matoviča, hej, tam sa poskladala koľko mala, 40 sekúnd to rúško? Ani nie. A tá vyšetrovateľka nemá deti? A ten vyšetrovateľ nemá deti? A to vám nevadí? Vy ich nemáte radi? Alebo čo? Povedal Mikas, tak teraz budem sa mučiť decko 6 hodín? Ale toto je iba jedna z tých vecí. Tých vecí je strašne veľa, ktoré sa proste udiali za tých 8 mesiacov a teraz vidie, že pretvrdzujú. A niekto to musí rozťať. Tá vyšetrovateľka to neurobí, ani ja to neurobím, od toho máme súdy. Pokiaľ ich máme ešte. A možno tam, a vidím, že pani Krajníková tiež čaká iba. Vieš, vyzerá, že nemá ešte stále. Hej. Že čaká na súd. Hej. Tak poďme na súd. Hej. Poďme sa baviť. A potom, pre mňa je to jednoduché, rozumieš, to nie je hrdinstvo, ja som na Slovensko napojený tromi vláskami, nitkami, tromi vláskami, tak to viem uťať, zbaliť si caky paky a môžem byť zajtra na druhom konci zemegule. A mám svoju prácu a ešte môžem aj vysielať Infovojnu úplne s prehľadom. Toto nie je o tom. Hej. A mne osobne to neškodí tak, jak väčšine ľudí. Hej. Ale to kedy chceme takto? Kde to skončí? Hež, ja nemám, aké som mal malé deti, ja by som to už strieľal. To ti vrajem na rovinu. Rozumieš? Ja nemám malé deti našťastie.
Veď to je starí ľudia, nemôžeš s nimi byť, neošetria ťa, rozumieš? Ale musíš si poistku zaplatiť zdravotnú. Ale neošetri ťa, keď nemáš náhubok, alebo nemáš nejaký test, ktorý je 50%. Toto je choré. Je. A toto treba uťať. Hej? Ja proste, dobre, tak ja som jeden z mnohých a uvidíme. Hej? Ako to je celé. Toto, na tomto nie je nič také zvláštne, lebo toto ani nie je o tom úkone. To je o princípe. No, lebo my sme sa o žiadnom úkone, o žiadnom, ja neviem, z čoho som podozrivý oficiálne, toto je o blbom rúšku teraz. Hej? A tu ide o to, že ona mi tvrdila, že proste ja to musím mať v tej budove. A som sa pýtal na základe akých zákonov a ona mi povedala, že ona mi nebude vymenovať všetky zákony. Tak ja neviem. Hej, ako neviem. Ja som sa dostavil na úkon, ja som chcel vypovedať, bolo mi zabranené dvomi vyšetrovateľmi, proste nepustil ma cez mreže, to je celé, lebo som nemal rúško. Hej. A ja to priznávam, samozrejme, že som ho nemal. Hej. A som mi povedal, toto tam kľudne napíšte, lebo toto je pravda. Hej. A tiež som jej povedal, hej, že ak bude nosenie rúška v reálnom zákone, ktoré nebude v protiklade s ústavou a bude v súlade s medzinárodnými úmluvami, ja si ho dám. Ale taký zákon nikdy nebude. Toto nie je o rúšku. Toto je o tom, čo si tu bezbreho Matovič a tá jeho bandička robia. O tom to je celé. A iný názor má pán Harabín, mali by sme ho mať na telefóne. Poctivo čaká už niekoľko minút. Haló? Dobrý deň poslucháčom a divákom Infovojny všetkým. Všetkých. Dobré ráno. Pábo, dobrý deň už. Vy máte aký názor na tento postup, čo so mnou tam urobili? Počúval som to teraz a ste mali dlhý na vaše pomery monológ, čo nie je celkom zvykom, ale zrejme vás to citovo zobralo. No, nespal som celú noc, jasne. Včerajšie extempore. No, treba povedať rovno, pán redaktor, že všetko zlo je na niečo dobré. Myslím v tom smere, že natrafili na vás, hej, ktorí ste ako osoba principiálna v tomto smere a teda niečo stále hlásate a nie ste schizofrenik, že niečo hlásam a potom pôjdem do električky s rúškom alebo aj na výsluch. Pokiaľ ide o právnu podstatu veci, čo sa udialo podľa vášho vyjadrenia, nepochybujem o tom, že ste to dokumentovali presne. Pani vyšetrovateľka, takisto ako prokurátor, takisto sudca, je orgánom činným v trestnom konaní. Už samotným predvolaním, že vás predvolala, už koná v zmysle trestného poriadku. Orgán činný v trestnom poriadku, teda orgán činný v trestnom konaní podľa trestného poriadku, keď niečo povie, hej, tak musí uviesť zákon. Hej. Teda ona povedala, že vy ste povinni nosiť rúško. Vy ste povedali... V budove. Hej. To je jedno, či v budove, či kde. Vy ste povedali, že teda nech vám povie zákon. Ona povedala, nebudem hovoriť. Ona je povinná. Hej. Viete si predstaviť, že by ja som na pojednávaní uložil... dajme tomu poriadkovú pokutu za nevhodné správanie, tak musím uviesť konkrétne ustanovenie trestného poriadku, podľa ktorého ukladám túto pokutu. Alebo keď ukladám trest za krádež, tak musím ukladám trest odňatia slobody v zmysle toho a toho paragrafu trestného zákona. Čiže tu je prvá svojvola, ktorej sa dopustila. A ešte predtým sa dopustila zrejme svojvole inej, že vás vôbec... predvolala. Pretože neznamená, že keď niekto podá trestné oznámenie na niekoho, že automaticky ho treba predvolávať. Pretože dobrý vyšetrovateľ najprv si zistí dookola všetko dostupné k tomuto podaniu, ktoré sa nazýva trestné oznámenie a až keď
všetky nasvedčujúce okolnosti, ktoré on sprítomnil, hej, rezultujú do určitého záveru, že môže ísť o podozrivú osobu, až vtedy je dôvod, hej, predvolať. Teda, keď je s vysokou pravdepodobnosťou dôvodné a opodstatnené, že môže ísť o podozrivú osobu. Čo pochybujem, hej, pretože zrejme ide asi o nejaké relácie, vy ste tu aj spomínali, hej, v Infovojne, kde musí vedieť, keď si pustí váš archív, hej, že vždy ide len z vašich úst a z vašho rádia len otázka prezentovania určitých politických udalostí právnych a váš komentár, ktorý spadá, hej, spadá evidentne, hej, do kritérií slobody slova, prejavu, ktoré sú garantované ústavou a európskym dohovorom. Zatiaľ. Ja môžem to povedať, pretože ja, hej, som jedným z tých poslucháčov Infovojny, dá sa povedať pravidelným, a nič také som tam nezaregistroval. Ja nepozerám, hej, ani televíziu, ani rozhlas, iné nepočúvam, pretože tam nedostávam objektívne informácie, nemám ani na to času. Stačí, že si vypočujem Infovojnu, to nie je kompliment. Toto je tvrdá realita. Čiže ja som také dačo nezaznamenal. Takže tu je prvý moment, že konala svojvoľne. Druhý je ten, kedy sa vám vyhrážala, hej, že vám dá pokutu, nevedela podľa akého zákona. Čiže sama nie, ona mi povedala, že napíše do zápisu, že som sa nedostavil na úkon. Na úkon. No. Tam som stál. No, tak to je absolútna svojvola. Hej, to je už konanie, ktoré naplňa jej skutkovú podstatu trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa. A preto som jej povedal, že ak to urobí, že daň podám trestné oznámenie. No, dobre, počkajte. Vy už ste povinni podať trestné oznámenie aj na podklade tejto faktografie. Prečo? Pretože ona sa vám v podstate natlakovo vyhrážala. Čiže ona už vás psychicky vydierala. Tam je ešte iný trestný čin. Hej. No, to ja hovorím úplne na rovinu. No, to hovorím úplne na rovinu. Takže toto, čo sa včera stalo vám, sa dennodenne stáva, hej, pri výsluchoch obyčajných ľudí. Že niektorí ľudia, hej, vo funkciách vyšetrovateľov, prokurátorov a sudcov sa správajú arogantne. Žiaľ, práve ten vyšetrovateľ a prokurátor a sudca musí byť nositeľom absolútnej čistoty zákonnosti. On musí prvý dodržiavať zákon, keď chce vôbec preskúmavať, hej, protispoločenskú, hej, činnosť, alebo aj trestnú činnosť, prestupkovú činnosť. A vidíte, že vám neuložila pokutu. Veď no, ale ona mi povedala, že lebo ja som ju poprosil, nech mi teda dá uložiť pokutu, alebo nech mi ju pošle a s tým zápisom, a povedala mi, že ona si to ešte rozmyslí, či mi pokutu dá. No, a už aj tu je moment vydierania, respektíve natlaku. Podvol sa mojej voli, neviem ti citovať zákon, podľa ktorého máš nosiť rúško, lebo neexistuje taký zákon, ale podvol sa mojej voli, lebo ti uložím, tu je typický skutkový základ pre... Ale ja zase, podrite sa, ja vám to vrajím na rovinu. Ja keď mi uloží pokutu, tak vlastne vyhrám tú stavku s vami, lebo ide o to, kto dostane skôr pokutu, Lichtner alebo Harabin. Viete, a vám ju nedajú, tak možno ju dostanem ja. Aspoň niečo vyhrám, keď už nie je. Ďalšia vec je, ja sa vás teraz takto normálne pýtam. Uhradila vám svedočné, alebo stihli ste si vôbec uplatniť svedočné? Nie, veď som bol za mrežami. Teda pred mrežami, oni boli za mrežami. No, totiž to vy ste boli predvolaní. Mm. Hej, a existuje konkrétne ustanovenie trestného poriadku, ktoré má názov svedočné. Hej. To je jedno, či to je vyšetrovateľ, prokurátor alebo súdca.
svedok má nárok na náhradu nevyhnutných výdavkov a ušle im mzdy za prácu alebo iného preukazateľného ušlého príjmu. Čiže vy máte právo si to uplatniť do troch dní po svojom výsluchu, alebo potom, ako vám bolo oznámené, že k výsluchu nedojde. Lebo ona vám oznámila, že k výsluchu nedojde. Čiže ona zmarila úkon. No nie, ona tvrdila, že ja som ho zmaril. No tak ona tvrdiť môže, ale ja vám tvrdím, že ona ho zmarila. A keď podáte na ňu trestné oznámenie, respektíve podajte len link z tejto relácie na inšpekciu, pretože ja podávam na ňu trestné oznámenie za absolútnu svojvolu. Ona zmarila úkon, navýšila trovy trestného konania, ktoré budeme my platiť ako daňoví poplatníci, jednak tým, že vás vôbec predvolala, jednak tým, že teraz konala svojvolne, teda včera, že zmarila úkon, budú ďalšie trovy, vy prídete s advokátom, aj toto si treba uplatniť. Ona vás postavila do polohy podozrivého, hoci vôbec nie ste. Tým pádom vy máte nárok aj na úhradu nevyhnutných nákladov a výdavkov spojených so zvolením advokáta, hej, a jeho cestou a jeho advokátským úkonom, hej, a jeho stratou času. Toto si všetko uplatnite. A už teraz, hej, podajte trestné oznámenie, lebo ona dvakrát minimálne konala, hej, nezákonne a arogantne. Ona to začala brať, ako je pravda, že to začala brať osobne. Aby sa toto v budúcnosti nestávalo, pán redaktor. Mne je to jasné, hej, ako rozumiete, ja nič, by som ju chápal, lebo ja to nechápem, nikdy nebudem chápať. Ale prečo ju vy máte chápať? Keby si naštudovala spis, tak ona vás vôbec nepredvoláva. Hej, keby si naštudovala obsah trestného oznámenia a okolnosti. Veď tým, že vás predvolávala, vás šikanuje, lebo ona vám aj oznámenie dala, hej, v zmysle trestného poriadku, že vás postavila do polohy podozrivého. Ano. A teraz normálny človek bude teraz doma rozmýšľať, čo som spákal. Môže mať obavy, strach a tak ďalej. Poviem vám takto. Problémy. Ona nič také tam nedala alebo nepovedala, ale... Ale však vy máte v predvolanke... Nie, ja mám podľa, na predvolanke, ale toto chcem povedať. Tam iba je hodený paragraf 196 odsek 2 trestného poriadku a vieme, že čo to je, ale normálny človek by z toho mal aj tak by nevedel, že ktorá by je. Viete. Ona mi povedala, že som, ja som sa jej pýtal po telefóne, ona mi povedala, že som akože podozrivý. No a na základe toho ja som potom prišiel za advokátom. Ale ako toto je, ja si myslím, že toto je vedľajšie, lebo nechcem tu, aby to zase vyrozeralo, že vy ma staviate do úlohy nejakej obete, lebo v tejto chvíli ja ju vidím ako obeť. Hej. Obeť, ktorá, nie, ktorá vy sa ste podľaďuje. Obeť, vy ste obeť, hej, lebo vás predvolala, neopodstatnenie, vy ste tam musel prísť, zmarila úkon, navýšila trovy trestného konania a ešte vás aj šikanuje. Hej, čiže tu je titul na to, aby ste link z tejto relácie okamžite poslali inšpekcii policajného zboru. Nech sa ňou zaoberajú. Nech sa ňou zaoberajú, lebo zajtra predvolá niekoho iného bez akýchkoľvek konkrétnych relevantných dôkazov smerujúcich k tomu, že by takto konala svojvoľne. Zajtra urobí voči inému. Veď tu je tá prevencia. Na toto existuje vaše rádio. Hej. Aby sa svojvola a jedno to nezákonno šikana nediali. O to tu ide, veď toto je tá osveta. Dobre, ja jej poviem, že začnem toto a to konať voči nej, ale poviem, že to nie je, ja to harabím. No, môžete kľudne povedať, ako, ale vy písomne si uplatnite trovy, lebo keď ste si nestihli, teda trovy, svedočné, jak som vám teraz povedal, hej. Tu ide o osvetu právnu, tu vôbec nie ide o Linknera, ani o Harabina, ani o Infovojnu, ani o túto vyšetrovateľku. Ide o právnu osvetu, ktorú má robiť Slovenský rozhlas. A tu ide aj o to, že sa ukáže, či existuje zákonná povinnosť, lebo musí sa aj inšpekcia týmto zaoberať. Však o to, no, a uvidíme, či sa vyšetrovateľ inšpekcie podpíše pod nulitu Mikasových aktov. No uvidíme. Napriek tomu, že generálna prokuratúra povedala niečo iné. No, však sama generálna prokuratúra povedala, že sú to nulitné akty.
tak uvidíme, čo ten dozorujúci prokurátor tejto vyšetrovateľke, hej, napíše. Ale vy uplatnite písomne aj to, hej, že teda podľa môjho názoru, že ste tam boli, nevypočúval, aby sa to založilo do spisu, lebo ona môže teraz ešte zatajiť veci, že tam ste vôbec neboli. Hej. Ale čiže tak preto, bol tam advokát, takže... No tak preto treba napísať podanie. Uplatňujete si svedočné do troch dní s tým, že zmarila úkon, uplatňujete si nevyhnutné náklady, lebo vy musíte zaplatiť advokáta, hej, jeho trovi, jeho cestu, hej, jeho stratu času. No tak nech to hradí ona, nech jej to potom zosobňa. Čo si to dovoluje? Dobre, pán Harabin, ďakujeme veľmi pekne za právne okienko. Však to potom je tu ono, absurdistan. No však on aj je, no tak ako... Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ale zabraňme pekne tomu, aby pokračoval. Hej. Dobre, ja budem pokračovať v tom. Dobre, môžete poslať link, že ja som toto povedal, že preto teda dajte trestné oznámenie ministerstvu vnútra, alebo nájdite si link priamo na inšpekciu ministerstva vnútra. OK, no. Ďakujeme veľmi pekne, majte sa. Pozdravujem všetkých poslucháčov a divákov Infovojny. Ďakujeme. No vidíš to. Ja budem musieť vysvetliť, že to je... Nie, pozrite sa, ako to, ten Slivka s tým trestným oznámením, ako naozaj to je o ničom a nie som ja ten, kto mal byť predvolaný. A ja som jej to vysvetloval, vrejme tam, a kto vrejme však tam je vonom, tam je v programe ten človek a vrejme, alebo sa spýtajte predsedu parlamentu, kto mu predal stranu. Hej. Vždy sa dozviete to isté meno. A tu ide o to, že toto je jedno blbé rúško, hej, nejaké predvolanie, jedno blbé rúško, ale potom to je ústava rozbitá, hej, ústavný súd odstavený a ostatné veci, ktoré si robia len tak, alebo si myslia, že môžu. Hej. A či tá pani slúži, alebo neslúži tomu systému, či sa bojí, alebo nebojí, mne je to ako 30. Ona bere ten zákon, že proste, že to je v zákone, ja to beriem, že nie a myslím si, že miesto toho, aby sme sa dohadovali a robili si jeden druhému zle, tak sa stretneme na súde a tam si to povieme, nie? Veď ako, nech rozhodne sudca. Od toho súdy sú, či? Od toho súdy sú. Ako skončí to aj tak, či tak na najvyššom súde, možno, keď ja neuspiem niekde tam na okresnom žiari, ale to je jedno, hej. Toto je jedno. Treba sa tomuto postaviť, lebo títo ľudia ako bicykel starý rozoberajú štát. Hej. Tak toho rozhadzujú. Hej. A vytvárajú ho na svoj obraz. Hej, no ale to už nie je demokracia, to už nie je štát. Rozumieš, to je jedna totalitná dystopia, nič viac a nič menej. Hlavne bohužiaľ, ide o to, že asi 50% ľudí nielen na Slovensku, na tejto planéte, absolútne nechápe, čo sa deje. Absolútne nechápu, proste inteligencia nepustí, nechápu. Koniec, bodka. Hej. A keď si to nevieš predstaviť, aké to je, tak ti vravím, že keď ti bude vysvetľovať neurochirurg niečo o operácii, tak ja by som sa tak cítil. Nevedia, koniec. A potom je ďalšia nejakých 30%, ktorí chápu, ale sa boja. Hej. Lebo vždy sa hovoria na niečo, že alebo mám deti, alebo mám toto, ja neviem čo. Práve preto, že máš deti, by si mal skákať jak tiger. Hej. A my, čo už nemáme malé deti, my by sme mali byť tie kľudnejší. A potom máš 15-20% ľudí, ktorí proste sa tomu postavia. A teraz je otázka, či ten systém tých 15-20% je schopný zomleť, alebo nie. Hej. A o tom to je celé. Tí ostatní, to sa aj tak, to je jak taká vlna, jak také stádo sa nahranie potom a k tým ostatným. Ale pokiaľ Slováci chcú žiť v bezprávnom štáte ešte horšom, jak bol doteraz, lebo my nie sme právny štát, to povedali pán Fico, to nie je môj názor, povedali to už dávnejšie. A teraz, ak to nebol právny štát, tak toto je stokrát horšie. A keď Slováci si myslia, že v takomto sa dá žiť, tak dobre, tak fajn. Kto som ja, aby som ja vás poučoval. Na druhej strane, ja vám vrajím, že ja v takomto štáte žiť nechcem. Igor Matovič namotal ľudí na to, že lebo Fico, lebo oligarchovia, lebo, však, lebo áno, korupcia, áno. Ale ani tú nadnárodnú korupciu Igor Matovič nechce a nebude riešiť. Však, nebude dobre, riešiť, ale nebude. Keď ti na hlave pristane mucha, tak sa nezobrem pucku a nebudem ju zabíjať s tou puckou na tvojej hlave, veď neblázni. A čo? No, ďalšia vec je boj proti oligarchii,
bol jeho jasným motívom. Doteraz to chce čistiť. Však bavili sme sa s pánom Drgoncom, môže prísť po 4 rokoch situácia, že ešte to nie je vyčistené. Dočistíme si Matovičom. Schválme si ešte ďalšie 4 roky volebné obdobie, lebo môžeme, lebo ústavný súd nemá právo posudzovať ústavné zákony schválené v Národnej rade Slovenskej republiky. Čo je horšie? Despota alebo oligarcha? Obidve sú zlé, ale čo je horšie? Ja keď sa spätne pozriem na ten včerajšok, ja som celkom z toho nešťastný. Aj som nešťastný z toho, že ľudia sú ochotní sa ohnúť a štyria sa na nich vystriedajú. Ja som homofób známy, takže ja to nikdy neurobím, samozrejme. Ale že sú ochotní, kvôli čomu? Kvôli 800 eurovej výplate? Lebo tu, čo ty dnes robíš, čokoľvek ty dnes robíš, to má nejaké konsekvencie, nejaké následky zajtra, za 5 rokov, za 10 rokov na tvoje deti. A preto, aby som... Však áno, ja som... A ja tam budem musieť ísť zás, a to bude zopadne takisto, a zás, až kým sa rúška nebudú nosiť, vieš. A možno podám na ňu trestné oznámenie, možno to dám na inšpekciu, možno ona bude, pokutu mi dá, alebo ja neviem čo. A budeme sa takýmto spôsobom naťahovať. A ja som mohol si to rúško nasadiť, tam ísť na 3 minúty a mal by som dnes pokoj. Hej. Toto nie je o hrdinstve. Toto je o tom, že pred očami sa mi rozpadá moja krajina. Moja vlast, môj štát. A to neznesiem. To je celé. Z princípu to neznesiem. Hej. A našťastie nie som sám teda, pán Boh zaplať. Nemáme už veľa hodín, niečo som počul, že niečo bylo. Už je veľa. Hej. Na čím sa rozlúčiť? No tak dobre, tak rozlúčiť. Poďakovať za podporu, za pozornosť. Len pripomínam, dnes večer vysielaš. Ešte budem vysielať, hej, večer. Informačná vojna o 20. Mám tam nejakých 5 hostí. Takže bude o čom. Zajtra budeme mať jedného hostia, vlastne dvoch, ale ten hlavný host je pani docentka Darina Havrlentová, ktorá sa bude vyjadrovať k tým veciam, ktoré sa týkajú covidu, ale nie z tej lekárskej stránky, ale z tej psychickej stránky. Hm. Preberieme to, ako to vplýva na malé deti, na školákov, na puberťákov, na ľudí v produktívnom veku a ako tú psychiku môže narušiť aj pri našich starkých, ktorých máme chrániť, povedali pán Matovič. Takže o tom bude téma zajtra. Ďakujem za pozornosť, za podporu, Noro, tebe za spoluprácu. Aj, ďakujem. Zajtra sa vidíme a počujeme v dopoludní na Infovojne. Pekný deň, ešte máš záverečné slovo. Ako... Ja? Áno, hej. A dobrá noc nebude. Okay. Tak a ja vám ďakujem za podporu, ktorú nám prejavujete a takisto vám ďakujeme za pozornosť. A prejme vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk